Vážení a milí, vítajte v ďalšej epizóde podcastu Reči o živote, vesmíre a vôbec. V tejto epizóde sa budem rozprávať a budem spovedať môjho kamaráta Miša Takáča, ktorý je okrem iného spoluzakladateľom Paralelnej polis Košice a spoluzakladateľom startupu Dimension Lab, ktorá robí projekt SimilAI. Okrem toho je človek, ktorý pomáhal vyvíjať projekt Decentraland, teda venuje sa metaverzu, a je to také veľmi zaujímavé a pomerne dlhé spojenie paralelných svetov, krypta, umelej inteligencie, virtuálnej reality, komunikácií, jazyka, učenia a vedomia a podobných tém, takže toto všetko v tomto podcaste, a keďže je pomerne dlhý, tak intro skrátim a poďme rovno na to. Vítaj, Michal. Povedz mi, prosím ťa, že čo ťa doviedlo až k tomuto sci-fi scenáru, že na takúto diaľku telefonujeme cez HD call a potom to všetkom, ako to nahráme, tak budeme to postprocesovať v rôznych AI túloch, zmažem si pozadie, aspoň dúfam, že to nebude vidno, že tam mám green screen, ty máš reálne pozadie, vyladím pomocou iného algoritmu zvuk, potom na to pustím speech to text a potom asi spustím nejaký ChatGPT sumarizér a ešte možno vygenerujem cez nejaké AI aj nejaký pekný obrázok k tomu. Takže a mne sa zdá, že žijeme úplne v 3000 ročí, čo by teda asi podľa kalendára mala byť aj pravda. A ako si sa k tomuto dostal ty? Sníval si o tom, keď si bol malý, alebo... Hej, tak vlastne presne ako hovoríš, v posledných dňoch, týždňoch, mesiacoch je to úplne neskutočné. Dá sa povedať, že prežívame takú kambrickú explóziu všetkých teda takých rôznych AI nástrojov alebo využitia umelej inteligencie na úplne rôzne veci. Presne to, čo si vlastne spomínal. Ja za mňa aspoň poviem, tým, že som programátor, tak akože copilot na dennej báze skoro každý deň používam. Sumarizujem taktiež veci v ChatGPT, pýtam sa ho na rôzne veci, ktorým nechápem. Môj tím v rámci našej firmy robí to isté. Zaplatil som celému týmu Copilot, takže o 106 sa pýtame na veci, ale neznamená, že necháme umelú inteligenciu za nás rozmýšľať. Čiže stále je tam ten input toho človeka nakoniec, že to tak nejak overseeuje celé a snaží sa to riadiť. Čo nás k tomuto dovedlo? No, v podstate tým, že možno sa potom aj o tom porozprávame, že vďaka tomu, čo robím, alebo tomu odvetví, v ktorom pôsobím, sme si povedali, že tak začneme využívať úplne kompletne všetky možnosti umelej inteligencie, aké tu sú, pretože chceme sa proste robiť všetko efektívne, zefektívniť to a teda akože všeobecne zisťovať, že čo sa reálne dá robiť rýchlejšie alebo lepšie, než ako bez tých AI nástrojov. Ja som teraz vlastne predvčerom robil s tými AI nástrojmi, ako úplne som sa dostal do takého zvláštneho flow, že mi bežali nejaké modely lokálne, potom som robím na novom kurze kryptomeny pre podnikateľov a potreboval som spraviť nejaké popisy kapitol a potreboval som si spomenúť na to, že, lebo robím na tom kurze už pomerne dlho, a potreboval som si spomenúť, že čo som kde už povedal, aby to malo nejakú následnosť a tak ďalej. Takže som mám skript, ktorému vlastne dám výstupy z toho speech to text a urobí mi to rôzne sumáre a v rôznych podobách. To potom môžem používať na sociálne siete a tak ďalej. No ale zistil som, ja mám takú teóriu, možno si to už odo mňa počul aj ty, poslucháči podcastu to už poznajú, že myslím si, že nedokážeme ako ľudia, ktorí robia nejakú trošku intelektuálne náročnejšiu prácu, úplne že fičať, že ja neviem, že programovať 8 hodín denne alebo niečo podobné. No a ja som si uvedomil po tomto, po,
po takejto session, kedy som akože generoval texty, ako chcem spraviť ešte to, že to vyplujem ako knihu a pozriem sa, že koľko stranovú knihu som reálne napísal z tých generovania textu, hej. A to bolo, že ChatGPT, teda Whisper na prevod videa na text, to cez nejaké prompty zosumarizované cez ChatGPT a to cez DeepL preložené do slovenčiny, lebo aj keď ChatGPT vie písať aj po slovensky, tak ten preklad cez DeepL je lepší. Hej. Čiže také ako keby kopenie tých algoritmov a tých jednotlivých túlov cez seba. No a ja som zistil, ja som čakal, že vlastne keď máme všetky tieto úžasné nástroje, tak to vlastne nám extrémne zjednodušuje život a tým pádom tá práca je jednoduchšia. No a po takejto session som sa cítil, že úplne rozbito. Mal som normálne pocit, že odpadnem, akože hlava plná vecí jednak. A jednak som sa cítil, ako keby som zabehol nejaký mentálny maratón. A ja som si vlastne uvedomil, že tie nástroje mi vlastne umožnili to, že ja som vlastne non-stop robil a sústredil sa na to, čo je teda ťažké na tej mojej práci, lebo všetko ostatné som nahradil softverom. Takže to je opačne, že ak programátori napríklad sú schopní pracovať, ja neviem, v priemere 4 hodiny denne, aj keď ako niektorí možno viac, niektorí majú, alebo ako 12-hodinovú session vieme dať všetci, ale myslím, akože pravidelná práca, ako neverím, že neviem, koľko ty dokážeš denne programovať, že fakt akože programuješ, nie meeting, nie ako čítanie dokumentácie, ako to ty vidíš? No, zhodou okolností tým, že sa teraz venujem niečomu, čo ma extrémne baví, tak tomu programovaniu sa venujem veľmi veľa z toho dňa. Ale tiež si myslím, že ani ja nie som taký šibnutý, že by som tu sedel 12 hodín denne, alebo koľko, alebo 8 hodín stále robiť fokusovaný na jednu vec. Ale vďaka práve tým nástrojom, o ktorých hovoríme teraz, vlastne keď si spomenieš, tak iba pár mesiacov dozadu, možno, že dobre, povedzme rok, dva, by nás ani nenapadlo, že tu budeme teraz sedieť a hovoriť si takéto príhody vlastne, že čo už teraz zažívame, pretože hovorím, tá rýchlosť, tá explózia týchto nástrojov a prichádzanie takýchto nástrojov je až úplne extrémne rýchla. Ale asi by som toľko k tomu povedal, že všetky tie veci, ktoré som napríklad nevedel, čiže fungujeme, alebo teda pracujeme s technológiami, ktoré poznáme, povedzme, ale je to stále, sú to stále nové technológie, ktoré chceme vyskúšať, povedzme, alebo veľa ľudí hovorí, že práve táto technológia, alebo XY technológia je dobrá na Z a tak ďalej. No a tým, že ju nepoznáme, tak už teraz máme na to nástroje, aby sme tú novú technológiu začali používať. Bez toho, aby sme museli študovať mesiace dokumentáciu alebo sa učiť reálne ju používať, spýtam sa ChatGPT, on mi povie ako. Hej, čiže áno. Zrazu je ten proces úplne iný a nie je to o tom, že človek musí spracovávať tú dokumentáciu, ale keď niečomu, ale vlastne spýtam sa AI modelu alebo nejakého chatbota, že čo by som mal použiť a potom ako by som to mal použiť, a potom to viem stále ďalej upravovať a pýtať sa, že ale toto mi nefungovalo, ako by som to mal inak. A dookola, až kým neprídeme vlastne k tej správnej odpovedi, čo je práve tá vec, pre mňa aspoň je najúžasnejšie, najviac ju využívam teda. Čiže dookola tá rozpráva vlastne s AI nástrojmi a až potom následne sa dopracovanie ku výsledku. A za mňa tým, že u nás vo firme vlastne robíme pomerne komplexné veci a dosť sa musíme vzdelávať aj v rámci nejakej vedy okolo toho, tak často aj pre mňa tým, že ja síce som si urobil to PhD, ale neviem čítať až tak dobre články. Nie je to pre mňa také, že teraz, jasné, tomu rozumiem, toto je áno, hej, OK, ale musím si tiež pomáhať nejakým spôsobom. Doteraz to bolo tak, že som sa pýtal nejakého experta z danej oblasti. Teraz zoberiem celý článok, hodím ho do explainpaper.com a tam mi to zosumarizuje, alebo si vyhighlightujem veci, ktorým nerozumiem, on mi vlastne povie, že čo to je, o čo ide. Čiže to mi príde, že tá produktivita je extrémne vysoká.
Ale ešte zareagujem na tú tvoju poslednú vec, že práve vďaka tomu, že tá efektivita sa zvyšuje, ten aktuálnejšie to je tak, ten information overload je úplne extrémny, pretože zrazu vieš robiť veci, ktoré si predtým, povedzme, robil ťažšie alebo pomalšie a teraz ich vieš robiť rýchlo. Tak si vraví, že wow, tým pádom viem robiť o 200% až 300% viac roboty za taký istý čas, ale v konečnom dôsledku si zistíš nakoniec, že sa tomu venuješ reálne 8 hodín. Čiže robíš toho, alebo teda pracuješ na tom viac, pretože máš stále ten taký entuziasmus, že wow, že teraz to viem robiť. Ono to potom časom nejak odíde, ale teraz sme práve v tom momente, že je to úplne úžasné. Áno, asi sa prispôsobíme na nejaký nový normál. No ja som ChatGPT používal presne takto, takže som veľmi rád, že to nerobím sám a že to ľudia robia. Ja napríklad strašne nerad robím stránky a chcel som urobiť nejaký jednoduchý nástroj. Práve používam niečo, robím niečo na sumarizáciu podcastov, takže aj toto, keď donahrávame, tak potom mi software z toho vypluje nejaké veci. No a ten design stránky som urobil tak, že som zobral Midjourney, čo je nejaký Stable Diffusion model, teraz už používam priamo Stable Diffusion, a povedal som mu, že chcem hipsterskú web stránku, ktorá má nejaké takéto prvky, vybral som si z 10 dizajnov a už len toto bolo, že toto ti proste kedysi agentúra predala za 2000 eur, hej, že tu máš 5 náhľadov, ako by to mohlo vyzerať. Hej, a to mi trvalo reálne hodinu, akože áno, musel som sa hrať s tými promptami. No a potom, no ale tým, že nie som až taký dobrý v HTML, tak som normálne tú stránku robil tak, že samozrejme som si rozkuskoval tie obrázky odtiaľ, a potom normálne z ChatGPT, že sprav mi template takejto stránky v Bootstrape. Teraz by som chcel, aby toto bolo zarovnané doprava, toto, aby sa hýbalo s týmto. A normálne akože mi to menilo kód. Ale potom ešte jednu vec, čo som robil, čo si vlastne aj ty hovoril, že som porovnával nejaké frameworky na niečo iné, na nejaký messaging. A nevedel som ešte vlastne, že aký použiť. Hej, tak som povedal, že OK, tak chcem spraviť takýto jednoduchý nejaký program. A ukážem, najprv som sa opýtal, že v akých nástrojoch je to dobré robiť, tak on mi povedal nejaké frameworky a teraz ukáž mi, ako to vyzerá v prvom nástroji v Pythone. OK, teraz Node.js, teraz mi to ukáž v druhom nástroji. A vlastne ja som si vedel porovnať, že čo sa mi ako z pohľadu tej krásy toho kódu pozdáva najviac. Čo nemôžeš normálne porovnať, pretože všetky Hello World appky a všetky tutoriály riešia niečo iné. Hej, jeden framework robí blog, druhý framework robí to-do list a akože nevieš to nejako medzi sebou porovnať, ale tá ChatGPT ti to vie vlastne urobiť priamo. No. A takže no proste dúfam, že teraz je poslucháčom jasné, že celkom fičíme a testujeme všetko, čo sa dá. A ja by som sa ešte vrátil možno od AI takou dlhšou cestou cez nejaké tvoje pôsobenie predtým. Možno také intro, ja som, keď som prišiel na internet, tak som mal taký pocit, to bolo teda na konci základnej školy a na strednej škole, keď som sa vlastne zapojil do tej komunity a zistil som, že si môžem písať s nejakými ľuďmi čisto e-maily niekde z Fínska, z Ameriky a tak ďalej. A to mi prišlo fascinujúce. Mal som taký pocit, že sa naše vedomia vlastne prepájajú, lebo to bola akože okamžitá informácia, hej, že väčšina iných ľudí komunikovala fyzicky alebo maximálne ako volali, už keď medzimesto, tak to bolo drahé. A teraz zrazu vlastne môžeš diskutovať s viacerými ľuďmi v rôznych mailing listoch a tak ďalej. Takže to bol taký môj prvý pocit takého prepojenia vedomí ľudí. A vlastne vždy sme vtedy snívali, že to nebudú len písmenka, ale prepojíme sa do nejakého metaverzu. A to je teda aj intro k tomu, čo sa chcem opýtať, ale ešte teda dodám, že teraz mám pocit, že s týmito AI algoritmami sa vlastne prepájame aj s nejakou takou novou formou vedomia alebo novou formou nejakej augmentácie, rozšírenia vedomia, čo už podľa mňa prebieha dlho. K tomu sa ešte možno
ešte možno dostaneme, ale poďme teda k tomu metaverzu. Ty si robil pre taký projekt, ktorý sa volá Decentraland, čo som ti podľa tvojich slov pripomenul. Áno, áno. Takže už je to tak dávno, že si na to aj zabudol. A, no a teraz ako je samozrejme po takom tom prvotnom kryptohype, takže všetky takéto projekty, ktoré boli založené na nejakých tokenoch, už sú také, akože nie sú až také cool. A aj vlastne tá, ako Facebook sa premenoval na Meta a nebolo to až také úspešné. Takže mňa by zaujímalo, že aká je tá tvoja skúsenosť, ako Decentraland bol taký, taký viac... No, ako sa volá ten štýl grafiky? Ako to je? Neviem, či myslíš teda akože webová virtuálna realita, alebo... No, že, lebo to nebolo nejaké, že 3D na, na okuliaroch, ale bolo to také, hej, také ne, nejaké, alebo možno je, neviem. To je tá škoda na tom, že to nakoniec nebolo. Hej. K tomu niečo mám potom. Dobre, čiže ja by som ešte skočil na nejaký, takú nejakú genézu dať k tomu, že vlastne prečo Decentraland, ako sa tieto veci spojili a Decentraland, ako som sa tam dostal a tak ďalej. Ono to bolo celkom, dá sa povedať, že náhoda, ale kvázi nie až úplne tak. Ešte k tomu, k tej mete, čo si spomínal, tak vtedy presne v tom momente, keď sa Facebook premenoval na Metu, ale, alebo teda založili firmu Meta, tak pod ktorou to teraz všetko spadá, tak v tom momente, ak sa nemýlim, tak hodnota všetkých tokenov Decentralandu sa zvýšila z nejakých 1,6 miliardy na 7 miliard, takže to bolo úplne crazy. Čiže všetci asi, ktorí nejakým spôsobom hodlovali manu, tak boli asi šťastní, keď sa to stalo. Ale ono sa to potom vrátilo späť, čiže dôvod na radosť netrval až tak dlho. No ale ja by som sa asi vrátil úplne na začiatok, ako to celé začalo. Vlastne Esteban Ordano, spoluzakladateľ Decentralandu, si ma našiel na Twitteri vďaka tomu, že vtedy, keď vyvíjali Decentraland, tak hľadali ľudí, ktorí robia s webovou virtuálnou realitou. A v tom čase, myslím, že to bolo nejaký 2017-2018, nepamätám si úplne presne, takýchto ľudí nebolo veľmi veľa, pretože bolo to skôr taký pre entuziast, čiže väčšinou fičali veci klasicky, akože máš Unity alebo Unreal Engine, v tom si nakodíš aplikáciu pre virtuálnu realitu a potom si ju načítaš vlastne, akože buď ju deployneš na Steam VR, čo je vlastne taký marketplace, kde si vieš kúpiť takúto VR aplikáciu, alebo si to reálne načítaš do toho headsetu. Webová virtuálna realita bola veľmi problematická vec, pretože v tom čase ešte ani prehliadače nepodporovali vlastne zobrazenie VR-ka, že nejak urobiť to API také, že dáš si headset a vlastne to, čo máš v browseri, dostaneš do VR, že vidíš ten 3D svet ako keby. Ono to postupom času sa stále zlepšovalo, každý browser nejak, každý ten ako vlastne browser dodal API, ktoré potom sme my už mohli používať a bolo to stále lepšie a lepšie. No ale úplne na začiatku teda, ja som sa venoval takému projektu, volal sa Math World VR, čo bola vlastne moja diplomová práca a išlo o matematiku vo virtuálnej realite, čiže som sa snažil urobiť taký interfejs, že ako by vyzeralo zobrazenie výpočtov alebo algoritmov, akože matematických rovníc vo virtuálnej realite, kde si to vie človek meniť v vstupné údaje do tých rovníc a vidieť hneď v reálnom čase, aká je geometrická reprezentácia v 3D. Čiže... Wow, a to existuje? Máš to niekde ešte zverejnené? No jasne, je to mathworldvr.com, je to online, myslím, že sa to stále dá načítať do headsetu. Ako je to dosť dlho neupdatované, ale stále to je online. A teraz to bude vyzerať asi tak nejak divne, ale v tom 3D to človek uvidí reálne, že tam je taká ako keby kalkulačka a jeden graf v 3D prostredí. A ono to vlastne, tento projekt bol, potom ho zdieľali v Google, keď predstavovali vlastne VR headsety, že čo sa dá robiť a tak ďalej. Vyhral som s tým Falling Walls na Slovensku a mnoho ďalších vecí.
No a toto je jeden z projektov, ktorý si v Decentralande všimli. Čiže cez to, že som to stále zdieľal na Twitteri, že stále som updateoval, čo som tam pridal a tak ďalej, a nakoniec mi napísali, že hej, že ty asi robíš web VR teda, no a hľadáme ľudí, ktorí toto vedia a že či by si nechcel sa s nami nejak spojiť. No a to je perfektná príhoda, mám tú dobrú storku, pretože presne v tom čase, keď mi písal Esteban, tak ja som bol na Bali s kamarátom, kedy som bol po vyhorení z predchádzajúceho jobu. My sme predtým stavali aplikácie, alebo teda MVPčka, to sú také tie prvotné apky pre startupy. A mal som toho už tak nejak dosť a povedal som si, že na chvíľku vypnem, idem na mesiac na Bali, proste neriešiť nič. No a tam som zistil, že po dvoch týždňoch ja neviem vydržať obsedieť, že ja musím niečo robiť, takže ako som začal hľadať nejaké veci, čo by som robil. No a presne ten moment mi napísal Esteban s touto otázkou, že či by som nechcel sa s ním nejak prepojiť. Tak sme si dali call, ja som sedel vtedy niekde na Lomboku na ostrove, takže to bolo celkom vtipné. A tak sme pokecali, úplne hneď sme si sadli, keď začala téma okolo Bretta Viktora, k tomu sa potom neskôr dostaneme, že čo to je, tak vedel som, že vlastne toto je správny človek na správnom mieste asi tak som povedal, že začnem pre nich pracovať, prečo nie, že vyskúšame a uvidíme. No a on mi na konci callu vraví, že a od také dva týždne je vlastne DevCon 2 v Mexiku, neprídeš? Tak som vraval, že prečo nie? Čiže z Bali do Košic, o dva týždne z Košic do Cancúnu a tam sme sa potom stretli, takže tak to začala. A potom skoro odtiaľ si priletel do Bratislavy do Progress Baru a dal si talk, tak som ťa spoznal. Takže presne tak, áno. Hej, tam som dal taký report, že čo bolo na DevCone a nejaké updaty z Ethera. Čiže môj začiatok v Decentraland je asi takto. A taká nejaká ďalšia informácia, že prečo bol ten Decentraland pomerne zaujímavý, bol aj ten, že vyzerali byť celkom fundnutí, keďže oni spravili v 2017 ICO v hodnote nejakých 25 miliónov dolárov a vlastne predali ho celé všetky tokeny za 35 sekúnd, čo je asi rekord doteraz. Možno, že už má niekto aj rýchlejšie ICO, ale toto bol úplne extrém. Tak vyzerali, že majú na to, teda môžu sa hrať pomerne dlho, tak som si vravil, že asi aj môj job bude pomerne secure v tomto, takže môžem sa ísť hrať z web VR v rámci Decentralandu. No a fakt akože počas celého môjho pôsobenia, ja som tam pracoval asi rok a pol, a urobili sme kopu zaujímavej roboty, stretol som tam veľmi zaujímavých ľudí a vlastne ja som hlavne pracoval na tých web VR nástrojoch alebo na klientovi, ktorý nakoniec ani nevyšiel von, pretože si ľudia v Decentralande povedali, že radšej pôjdu po takej tej mobilnej virtuálnej realite, kedy nie veľa ľudí má headset, takže poďme radšej do mobilných telefónov a oni si to vedia zobraziť, tak sa budú hrať tam alebo na desktopoch. A to už tam ku koncu vlastne mi trochu zabilo ten entuziasmus, že ako ja som tam chcel robiť web VR a nakoniec ani nevíde, tak ako na čo tam robím. Ale odhľadnúc od toho veci ako vlastný, ako keby React, ten reconciler, celú logiku za tým, sme si napísali vlastnú, mali sme vlastne ECS, to vlastne Entity Component System, napísané vlastne v našom SDKčku. Mali sme kompletne ako keby vlastne nódy nad IPFS-kom spravené, čo bolo úžasná vec. A vlastne aj ja som asi nevysvetlil úplne na začiatku, že čo ten Decentraland je. Ono je to virtuálny svet nad Ethereum blockchainom a to je ten taký selling point toho celého, že je to prvý projekt, ktorý sa snaží byť decentralizovaný, už aj z názvu to vyplýva. Čiže neexistuje centrálna autorita, ktorá by povedala, že takto by mal ten svet vyzerať, alebo len toto tam môžete robiť. Všetko je to zastrešené decentralizovanou autonómnou organizáciou, čiže sami užívateľia si musia odhlasovať, čo sa do Decentralandu pridá, na čom sa bude pracovať, ako to bude vyzerať nakoniec. Čiže je to veľmi zaujímavý projekt aj v rámci governance, keď sa na to takto človek pozrie. Takže ty si pracoval pre decentralizovanú autonómnu organizáciu predtým, ako to bolo cool. Ale neviem, či to je ešte stále cool.
A teda taká blbá otázka, že teda kde je ten metaverse? Nemyslím ani Decentraland samotný, ale už to o tom všetci rozprávajú strašne dlho a mám pocit, že to nejako zakapalo. Ja som sa hral s Oculusom jednotkou, na dvojku som neupgradeol a tam sme mali také nejaké že stretnutia s kamošmi čo to je nejaký VR chat alebo niečo také v takýchto apkách. Hral som sa z Mozilla Hubs, čo je práve asi na tomto nejakom web VR niečom založené, lebo viem, že to fungovalo aj v headsete, ale bolo to taká akože dosť nízka kvalita, taká polygónová grafika, čo by stále bolo cool, ale aj napriek tomu, že to bolo vlastne také úplne jednoduché, tak to tak dosť sekalo už ako keď tam bolo 5 účastníkov a rozprávali sa, lebo tak tam bol priamo prenos hlasu, tak už to bolo také dosť o ničom. No a Facebook sa premenoval na Metu a nemám pocit, že by sme zrazu všetci boli v metaverze, takže ako nehovorím, že či to je dobré alebo zlé, ale že čo sa podľa teba stalo, že kam to vyšumelo, alebo príde nejaká vlna, o ktorej nevieme? No práve ja som si myslel, že v rámci tej webovej virtuálnej reality to bude ten metaverse, o ktorom sa hovorí, pretože vytvoriť si takúto vlastnú, ako keby vlastný portál do metaverza je veľmi jednoduché. Dá sa to v HTML-ku napísať, dá sa použiť A-Frame framework, ktorý je na to a vlastne takmer všetky prehliadače to už teraz podporujú. Sú na to urobené rôzne knižnice, ako si robiť reálne portál, že sa dá z jedného sveta prejsť do druhého, čiže z jednej stránky, normálne web stránky, sa vieš dostať na inú web stránku, ktorá má takýto web VR metaverse. Ale ide o to, že mnoho tímov má svoju vlastnú predstavu o tom vlastnom metaverze. Čiže každý si tvoril ten vlastný metaverse, ale zabudol sa na tú, ako keby ten interfacing, že tak som v jednom metaverze, ale vlastne neviem prejsť do iného metaverzu a teraz čo budem robiť? Presne tak. Že nie je ten taký layer nad tým, ktorý by zgrúpil aspoň prechod avatarov alebo nástrojov alebo nejakých vecí, ktoré máš v jednom metaverze do toho druhého. To je tá vec, ktorá zatiaľ chýba. Ale ešte doplním vlastne, že čo bránilo podpore webovej virtuálnej reality v Decentralande, je to práve to, čo si spomínal, že keď si používal Mozilla Hubs, alebo Hubs teda, a tam sme sa tiež stretli párkrát, bolo to celkom komické, ja sa na to pamätám, bolo to celkom fun. Ale keď to chceš robiť decentralizovane, musíš používať WebRTC protokol, ten pri 20 a viac ľuďoch už začne brutálne sekať, a treba to všetko vlastne ako keby, nie že zdvojovať, ale 20 násobovať ten prenos údajov, čiže ono to nie je úplne jednoduché a práve tá... A tak zase virtuálna realita s 20 ľuďmi asi ani nebude úplne pre mozog dobrá, že neviem, aspoň možno ja som divný, ale ja keď idem na party, tak ako nie som úplne najradšej, že si v skupinke 20 a viacerých ľudí, ale skôr akože behám a rozprávam sa vždy one to one. A toto je pravda, čo si hovoril s tým, že vlastne tá myšlienka toho metaverzu bola taká tá webová, hej, že ty môžeš proste prejsť do nejakého iného sveta a nechcú ťa vlastne uzamknúť. Ale otázka je, že či vlastne internet ešte takto funguje. Že pri e-maili je to OK, tam akože môžem poslať e-mail z jedného servera na druhý, ale už napríklad ani signál ti nedovolí vlastne vystúpiť, že tam nie je nejaký bridge. A klasické sociálne médiá, Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, proste YouTube, všetci ťa chcú zamknúť do nejakého svojho sveta a tam máš užívateľa, tam máš ikonku a vlastne ako tá pôvodná myšlienka sa podľa mňa stratila. Trošku sa to snaží vrátiť naspäť projekt alebo sada projektov, ktoré majú to Verse spoločné, to je Fediverse, na ktorom je postavený vlastne Mastodon, čo je nejaká taká náhrada Twitteru. Je na tejto myšlienke postavený Matrix, čo je vlastne end-to-end šifrovaný jetovací protokol. Ale toto tomu ako podľa mňa dosť škodí, hej? Že každý chce ten vlastný piesoček a
A možno by bolo fajn, keby sa to dalo nejako prepájať, keby sme mohli naozaj... A mám pocit, že sa tam vlastne vrátili tie zbytočné obmedzenia toho fyzického priestoru, že napríklad v konkurencii Decentralandu, ktorá sa volá Somnium Space, tak tam sa normálne draží pozemok, čo je spôsob, ako sa to financuje. A dokonca sa ani nemôžeš úplne teleportovať, že vlastne závisí od toho, že ako si ďaleko, že sú tam nejaké špeciálne teleporty, už neviem úplne presne, ako to funguje, ale že oni tam vlastne vytvorili jednak obmedzenie priestoru, čo podľa mňa ako taký ten myšlienkový priestor tej virtuálnej reality by mal byť nekonečný, hej? Že to nie sú vzácne zdroje. Áno, povrch planéty Zemi je obmedzený, ale ako to je ako povedať, že môže byť iba 1000 web stránok, hej? Že mne to nedáva zmysel. A takisto to, že tam zrazu sú nejaké autá a ty sa presúvaš nejakou rýchlosťou a nemôžeš ísť kam chceš, tak to mi príde úplne retro, hej. A teraz, že prečo vlastne sa ako vraciame do takýchto obmedzení toho fyzického sveta alebo do nejakého uzavretia v jednej platforme, keď vlastne tá myšlienka je práve o tom, že všetky tieto obmedzenia, tak ako keď som sa rozprával s ľuďmi z celého sveta, tak to bolo super, hej, že žiadny medzimestský hovor a môžem poslať e-mail 100 ľuďom a môžem diskutovať s ľuďmi z celého sveta a zrazu sa vlastne ako uzatvárame, že ty si na Twitteri, Číňan na Twitter nemôže, lebo ho má zablokovaný a ja zase nemôžem na WeChat a sme vlastne zase oddelení. Že čo sa stalo? Teraz si mi pripomenul jeden event, volal sa, že Bitcoin je retro, tak možno, že spravíme, že metaverz je retro. Do budúcna. Ale dobre. Vlastne práve to, že ešte málo projektov nejak využíva práve tie open source protokoly na komunikáciu, ale nielen to, ale taktiež najprv poďme k týmto veciam, čiže ten úplne lower layer, to znamená, že komunikácia medzi ľuďmi, ktorá je teraz už často na tom Matrix protokole, na ktorý si spomínal, ako náhle ostatné metaverzá začnú podporovať tento protokol, už to nie je problém vlastne, pretože máš podobný protokol, na ktorý sa pripájaš, že spolu vedia komunikovať, dá sa povedať, čiže dá sa napojiť na ďalší metavers, ale stále si nič nevyhral, pretože máš 3D svet, ktorý je nejakým spôsobom programovaný, máš tam väčšinou nejaké 3D veci v tých svetoch. Práve vďaka novým veciam na Ethereum blockchainom, kde vieš mať povedzme NFTčka, ktoré sú kvázi reprezentáciou tej 3D veci, to je vlastne nejaký model, ale ty si ten model vieš bejknúť alebo ho dať na IPFS a tak pád k nemu, alebo teda cestu k nemu, ospravedlňujem sa, pretože ja často hovorím po anglicky, takže mi tá slovenčina nech vypadáva, ale tá cesta k tomu 3D súboru môže byť normálne, že zapísaná na blockchaine, čiže vieš si verifikovať, že áno, toto ID tejto veci je práve tá vec a teraz ja keď ju viem načítať, tak si viem zobraziť v jednom metaverze, v druhom, treťom, nie je to vlastne problém. Taktiež viem to spojiť, tú danú vec, alebo to ID modelu niekde na IPFS za transakciou, čiže viem verifikovať, áno, tento človek to vlastní, viem si to potom vystaviť niekde a mať tam pritom blue checkmark, že super, ty si ten jediný, ktorý to vlastníš. Ale vlastne stále je to o tom, že tie open source svety toto môžu robiť, nerobia to ešte dostatočne, tie closed source svety tie neriešim. Vlastne tie sú ako mimo mňa, toto ja som v živote nebol ani v Meta Horizon, takže neviem. Ani ja. Neviem, či to vôbec funguje na tej jednotke Oculusu. A to sa, páči sa mi, že si to prepojil vlastne aj s tým kryptom, čiže tá moja cesta, do ktorej ťa nechcem teda tlačiť, že ako prepojená komunikácia, potom máš vlastne ten paralelný svet, že ty vieš vytvoriť ako svet, kde sa môžeš stretnúť v nejakom myšlienkovom priestore s ľuďmi a zrazu môžete interagovať aj s niečím cenným, to je vlastne to, že pridáš k tomuto krypto, čiže podľa mňa ako Bitcoin a kryptomeny celkovo sú vlastne taká ako základná fičúra internetu, hej, že to nie je, pre mňa to nie je, že aha, tu to máme ako nejaký ďalší nástroj, hej, že to je ako keby niekto povedal,
že no, však web to je len taká apka, hej, že to nie, keď chceš, tak môžeš si pustiť browser, hej. A nie, proste pre mňa je to ako úplne základná vec, pretože tým, že prepájaš tie mysle, tak oni spolu začnú niečo tvoriť a tým pádom im umožníš finančnú komunikáciu znova natívnym spôsobom cez internet. Že posielanie kryptomeny cez internet nie je, že poprosím svoju banku, že či by cez svoju bankovú sieť mohla niečo niekomu poslať, ale to priamo pošlem cez internet. Hej. Tak ako neviem, či poznajú poslucháči alebo tí projekt Zelená pošta. Zelená pošta je taká slovenská firma, kde môžeš uploadnúť PDF-ko a alebo nejaký dokument a oni ho vytlačia, zabalia do obálky a pošlú ho poštou. Mm-hmm. Čiže keď chceš ako... Ja som to používal, keď ešte som mal retro zákazníkov, ktorí strašne ako mali potrebu dostať papierovú faktúru, čo už teraz sa mi veľmi dávno nestalo, ale kedysi to tak bolo, tak som proste to PDF-ko som im neposlal e-mailom, ale som ho uploadol do tejto zelenej pošty. A pre mňa vlastne... A celý fintech svet a celý ten finance mimo kryptomien je takto, hej, že ja sa pripojím do nejakej banky a tej poviem, nech starým retro spôsobom cez nejakú inú sieť, ktorá nie je internet, pošle nejaké peniaze. Čiže tie kryptomeny sú vlastne, nám umožňujú tú finančnú komunikáciu, no a do toho tá umelá inteligencia, mám pocit, že doplňa ten paralelný svet, takže rozširuje naše individuálne možnosti. A to myslím tak, že k tomu som sa chcel dostať vlastne pred tým metaverzom a súvisí to, že keď sa pozrieme na nejakú našu biológiu, fyziológiu, tak nie sme veľmi odlišní od ľudí spred 2000 rokov. Hej, že v čase Ježiša Krista proste OK, mali typci iné oblečky, chodili asi v iných sandálkach z inej košky a možno lovili trošku iné zvieratá, ale ako hardware mali ten istý, hej, že mozog proste nemali väčší, veľkosť mozgu je limitovaná pôrodným kanálom a nedokáže naraz, lebo by sme sa nedokázali narodiť. Takže máme takéto fyzikálne obmedzenie, ale vlastne tie technológie nám umožňujú rozšíriť schopnosti nášho vedomia, že tučka, aby ste si teraz nepredstavili niečo, ako to slušne povedať. No, keď som bez ničoho, hej, alebo však v pohode, predstavte si, myslel som si, že nahý Juraj v saune, bez deviceov, hej, keďže nemám ani Oura Ring, nič proste, som úplne bez input-output deviceov, tak sa inteligenčne až tak nelíším od ľudí z čias Ježiša Krista. OK, mám ako, dobre, viem trošku lepšiu matematiku, mám skúsenosti, viem programovať, mám abstraktné myslenie, ale akože v mojej hlave to zase nevyzerá, že 10-násobne inak. Ale keď si do tej sauny vezme mobil a viem sa pripojiť na internet, viem interagovať s apkami, tak zrazu proste dokážem komunikovať po čínsky, viem zistiť za pár sekúnd akúkoľvek inú informáciu. A že podľa mňa už len ten mobil, aj keď nebol na internete a teraz už s internetom proste stonásobne, a beriem ako súčasť mňa, že ono vlastne rozširuje moje schopnosti, on mi vlastne rozširuje to vedomie, aj napriek tomu, že ten hardware mám stále ten istý, tak v interakcii s tým iným hardwareom som proste niekde úplne inde. A tá umelá inteligencia podľa mňa tomuto šupne ešte neviem, či krát 10 alebo krát 100, že my keď sa dokážeme prepojiť s niečím, čo na nejakej podobe nejakej takej elektronickej simulácie neurónov dokáže niečo ako premýšľať a nasledovať inštrukcie a tak ďalej. A tak podľa mňa ako dochádza k tomu, že my ako ľudstvo vlastne inteligenčne rastieme. Čiže jednak sme prepojení medzi sebou viac ako kedykoľvek predtým, čo už len tie prepojenia ako také naše kolektívne schopnosti zvyšujú a ešte keď každý z nás sa prepojí s tou umelou inteligenciou, tak z tohto mi teraz dosť ustreluje dekel. No a toto
Ešte skôr, ako sa dostaneme teda k tvojmu startupu Simul AI, tak toto podľa mňa vytvára taký paralelný vesmír takej tej komunikačnej vrstvy, tej finančnej vrstvy a zároveň také nejaké prispôsobené paralelné rozširovanie toho vedomia. Hej, že ja mám ten mobil nastavený inak ako ty používaš iné apky a tak ďalej. Takže vlastne sme podľa mňa na troch vrstvách vytvárame paralelný svet, ktorý keď sa prejdeš po ulici a pozeráš sa okolo, tak ho nevidíš, lebo tam reálne nie je. Hej, ako každý sa pozerá do svojho mobilu, ty nevidíš ľuďom ani do hlavy, ani do toho, že s kým komunikujú a čo robia. A oni sú vlastne v úplne ako paralelných skupinách, ako keby. Takže mne toto vlastne celé vedie, už som si to samozrejme riešime paralelné spoločnosti, tak naše oči vidia to, nad čím mozog premýšľa, ale ja mám pocit, že toto vlastne vedie k takému tomu vytváraniu týchto paralelných svetov. No a to je také trošku technologické intro k tomu, že si spoluzakladateľ paralelnej polis Košice, čo mne teda ustrelilo dekel, keď som vás prišiel pozrieť, lebo to bol fakt zážitok a bol som úplne nadšený, ako ste to celé vytvorili a otvorili. A tak má také dve témy, že jednak ako vnímaš vlastne tie paralelné spoločnosti, že či to podľa teba súvisí s tým internetom a s rozširovaním vedomia a peniazmi a možno také nejaké tvoje intro, že ako si sa s ostatnými dostal k tomu, že prečo v Košiciach spraviť paralelnú polis. Tak môžeš jasne, na to ísť jasne, ako chceš. Tak v podstate presne to, čo si vravil, že nielen tie vrstvy v rámci tých paralelných spoločností, keď sa na to takto pozrieme, ale aj to, že bez týchto paralelných spoločností už takmer nevieme žiť, pretože tak rýchla, alebo taký rýchly nárast nových technológií, exponenciálnych technológií, to sa nedá zvládať. Čiže to musia byť iné typy spoločností, spoločenstiev, ktoré sa snažia zisťovať, ísť práve tú cestu veľmi rýchlo ďaleko a potom späť vracať, alebo teda onboardovať do toho nového sveta ľudí okolo seba. A ja si práve myslím, že toto paralelná polis robí, ale s tým, taký ten podtwist v tom je práve tá sloboda, že toho sa nevzdáme, ale ideme hľadať nové možnosti práve s novými nástrojmi, ktoré teraz prichádzajú a musíme si to vlastne oskúšať, odexperimentovať. My sme tí, ktorí idú, ktorí tú cestu razia dopredu a snažíme sa volať naspäť tých ľudí, že poďte s nami, že poďte s nami po tej ceste a my vám ukážeme, čo tam vlastne je v tej líščej nore, povedzme takto. Veď vlastne od začiatku je to celé o tom, že tak nejaký prozaický dôvod, alebo teda pohľad na paralelnú polis, keď už len z toho loga sa dá povedať, že sa riešia tri veci alebo spojenie troch vecí, veda, technológie a umenie. A keď sa na to takto komplexne začneme pozerať a začneme tieto veci prepájať, vzniká tu fakt, že vznikajú nové svety v rámci týchto spoločenstiev. A ďalší taký mindfuck vlastne v tom celom je, že paralelné spoločenstvo môže mať ďalšie paralelné spoločenstva, ktoré majú ďalšie paralelné spoločenstva. Čiže stále sa tak vie nestovať dole a nejak špecializovať alebo úzko vyvíjať určitým smerom. Ďalej sa potom prepájať, vrácať a tak ďalej. Čiže ja to práve vidím na tej komunite, ktorá sa práve tvorí v Košiciach, že zrazu je tu ďalšia kambrická explózia vlastne na tej rovine mysle a na tej rovine čo sa vôbec dá robiť, kde ten svet ide a ako to komunikovať späť tým ľuďom, ako využívať teda či už nové nástroje, či už aké sú nové možnosti všeobecne a snažiť sa nielen naozaj prepájať, ale aj učiť sa tieto nové veci používať. Ja osobne mám názor, že klasické centralizované inštitúcie, ktoré máme okolo seba, sú na tento svet extrémne pomalé. Čiže a tak ako hovorím, tu nie je možnosť ísť inak než paralelnými spoločnosťami a vlastne využívať ich, byť v nich alebo sa okolo takýchto spoločenstiev vyskytovať a snažiť sa nejak prepásť týmito ľuďmi. No a
Už od začiatku, 5, 4, 5 rokov dozadu, alebo koľko to bolo, tá myšlienka tam vlastne bola. Ja som cítil potrebu mať takúto paralelnú spoločnosť v Košiciach, keďže videl som, čo sa deje v Prahe, ako to tam vyzerá, čo sa deje v Bratislave, že tak ako viem tam ísť, viem sadnúť na vlak a ísť do Bratislavy alebo do Prahy, ale mať to doma je úplne iná vec, než niekde cestovať za tými ľuďmi a za tou spoločnosťou, za tým environmentom, za tým miestom. No a ďalšia vec, ktorá mi chýbala s tým, že som bol pozrieť Progress Bar v Bratislave a prišlo mi, že takéto miesto tu v Košiciach chýba, lebo nemal som teda vyplnenú potrebu takéhoto miesta, tak som si povedal, že poďme niečo založiť, poďme niečo rozbehnúť. Tu bol iný hackerspace, ale aj keď sme s nimi rozprávali, tak bolo to skôr taká zatvorenejšia komunita. Ale teda nemôžeme povedať, že v Košiciach nič nebolo predtým. Bolo, ale určitý typ spoločnosti mi tu chýbal. Tak som si povedal, že idem založiť hackerspace. No, ten moment presne si ma prepojil Juraj z Bratislavy s inými Košičanmi, o ktorých som nevedel, čo je celkom zaujímavé, že vlastne tiež sa hľadali presne to, že nejaké iné spoločenstva, ktoré takto zmýšľajú a že taktiež tá potreba nebola vyplnená, čiže poďme sa spojiť a poďme na niečím rozmýšľať, že poďme niečo vybudovať. No a tým, že si povedal nakoniec, že však postavte polis, tak to mi vlastne tiež ustrelilo dekel, že vlastne jasné, veď je to open source koncept. Prečo nie? Prečo nie? Poďme sa učiť od seba navzájom a vlastne vy ste už vybudovali mnoho vecí, máte za sebou teda mnoho vecí, čiže my sa vieme od vás naučiť, zobrať nejaký blueprint, podľa toho takúto spoločnosť postaviť v Košiciach, ale potom tá ideja je aj tá, že môžeš aj vy sa viete učiť od Košíc, čiže vieme si zdieľať tieto nejaké veci, ktoré sme sa naučili a zdieľať ich nielen medzi dvoma troma komunitami, ale v rámci celého sveta, pretože viem, že paralelné polis vznikali aj v iných krajinách, nielen v Česku a na Slovensku, čo je super. Mhm. Takže hej, ešte ako toľko k tomu, že trvá to nejakých 4-5 rokov, tá celá genéza je dlhšie, nebudem celú prechádzať detailnejšie, ale stretávali sme sa klasicky po kaviarniach, robili sme si nejaké jednoduché meetupy a bolo to cítiť v tej atmosfére v Košiciach, že áno, niečo sa reálne formuje, že z tohto niečo asi bude a bolo to hneď jasné, že proste tam potrebujeme priestor náš vlastný, kde sa vieme stretávať, kde vieme reálne tvoriť, či už projekty, vzdelávať sa navzájom, robiť si prednášky, robiť si tie meetupy úplne inak, inou kvalitou, než niekde v kaviarničke, pri kávičke, ako to dá sa to robiť, ale nie je to dlhodobá stratégia, určite nie. No a to hľadanie vhodného priestoru trvalo strašne dlho a mali sme s týmto procesom pomerne veľké patálie, pretože stále sa veci menia, niečo sa už išlo dobrým smerom, potom to všetko padlo a znova od začiatku zrazu náhodne sme našli priestor, ktorý máme aktuálne, kde si vlastne bol aj ty na otváračke koncom minulého roka. No a my sme ho už vzali rok predtým, čiže už rok sme tam reálne boli od decembra 2021. Bežali sme v stave alfa. To znamená, že sme si alfa testovali všetky procesy, či vieme robiť prezentácie, či máme dobré audio, či máme dobré video, či máme vôbec ľudí v komunite, ktorí tam chcú prísť a ktorí to budú robiť. Takže veľa vecí sme sa najprv chceli naučiť a odchytať, vychytať, až potom to otvoriť. Takže toto bol vlastne celý rok príprav a následne otváračka. No a tu sme si užili, snažili sme sa pripraviť čo najlepšie a práve super. Tak, mne sa strašne páčilo to, jak si išiel po tej chodbe hore a jak si uvidel to naše 3D logo paralelné polis, ktoré tam máme. To je taký, že na jednom mieste si ostali nejakého, na druhom, na treťom a potom je to úplne, že si inde. Presne tak. A ešte teda, aby som povedal, bol som v Košiciach asi 5 krát v živote, možno ani to nie. Ale teda v podstate jedinú vec, čo si pamätám, je tá veľká katedrála, či volá sa to katedrála?
Dom Svätej Alžbety, hej, to je akože, to si pamätám, že to som videl pri každej návšteve, lebo to je úplne v najväčšom centre. Sranda je tá, že vlastne máme, teda nie, že máme, ale v našej chodbe elektrika od Domu Svätej Alžbety, čiže keby náhodou nejaké nepekné slova od Boha na nás. Tak viete toto auto, môžete im aj ona, môžete ich aj zapojiť na nejakú zelenú energiu. No, čiže to som chcel povedať, že vlastne paralelná polis má vchod, že rovno oproti tomu domu Svätej Alžbety, takže to jediné miesto, ktoré si zo všetkých návštev pamätám, tak rovno oproti je paralelná polis, že to už ako nemôže byť vo väčšom centre, hej, to je ako keby ste v New Yorku boli na Times Square, hej. Ešte sme v úplnom centre Košíc, bola to úplne náhoda, hovorím, ak sme tam prišli, tak predtým všetky tie priestory boli kancelárske priestory, klasika, akože si to videl všade, je to bežné, ale stále to nie je ten genius loci toho priestoru. To hľadáš vlastne, to sa snažíš nájsť a zrazu, keď toto príde, tak to bolo, že čo mám podpísať, kde, kedy. Že hneď to bolo jasné. A vlastne, čo som chcel k tomu povedať, je len to, že aj ostatní z tej komunity, ktorá sa s nami vlastne snažila nájsť ten priestor, všetci boli očarení vlastne, takže ja si myslím, že sme našli práve ten spoločný priestor, kde sa máme dobre a zatiaľ to vyzerá, hovorím v rámci tej komunity, že ten feedback je perfektný, ten je super. Super, super. A ty si vlastne spolu s tým priestorom aj zakladal svoju firmu, o tej sa ešte pobavíme, ale teda ešte čo ma zaujíma, tak tým, že paralelná polis je crypto only, tak vlastne aj to financovanie toho priestoru ako takého je založené na kryptomenách a viem, že ty si používal vlastne kryptomeny aj na financovanie svojho startupu. No a mňa táto téma teraz veľmi zaujíma, lebo robím na tom kurze kryptomeny pre podnikateľov a hľadám vlastne nejakých podnikateľov, ktorí by boli ochotní ako otvorene povedať, že ako im pomáhajú kryptomeny v podnikaní. No a ja tým, že mám nejaké skúsenosti s polis, tak viem, že dá sa s tým pracovať. Ale väčšinou vlastne sú tých podnikateľov také možno nie že predsudky, ale také ako predstavy, že tie kryptomeny, že to je, že dobre, môžem to príjmať, ale kto tým vlastne zaplatí, že ako na čo sa s tým zaoberať, ak bude mať dvoch zákazníkov mesačne. A vlastne je to strašne ťažké zaúčtovať, čo podľa mňa nie je, ale teda to je ich predstava. A potom majú vlastne takú predstavu, že to je tak volatilné, že sa s tým vlastne nedá fungovať. Hej, že to akože dobré, keď niekto chce gambliť v kasíne a ako čaká, že mu raz za čas padne šestka a niečo vyhrá, tak ako môže. Ale že vlastne ako používať to na seriózne podnikanie, kde potrebuješ nejakú stabilitu alebo nejakú predvídateľnosť a tak ďalej, že sa to vlastne nedá. No a ja som sa, to sa snažím učiť aj v tom kurze, som sa naučil aj v polis, aj v inom podnikaní, že nie, že to je proste vec stratégie. Naučil som sa, že podľa mňa nejaká stabilita je ilúzia. Hej, že dobre, mám nejaké množstvo eur na účte a verím, že si za to kúpim neviem čo, troch programátorov a nájom, ale vlastne potom zistím, že o 2 mesiace mi traja programátori povedia, že dostali lepšiu ponuku a chcú viac peňazí a nájomná zmluva mi vyexpiruje za rok a chcú viac peňazí, elektrická teda distribučná spoločnosť mi pošle faktúru na viac peňazí a alebo teda neviem, že kto posiela faktúru, asi dodávateľ, to je jedno, proste účet za elektrinu a že my máme pocit, že tie eurá, alebo české koruny, alebo fiat meny, doláre sú stabilné a že vlastne ako dolár dnes a dolár o 5 rokov je to isté, čo je teda úplný nezmysel. Ani keby bol stabilný a nebola by inflácia, tak proste je rozdiel, či si kupuješ paradajky v decembri alebo v júni, hej, že to je ako, že ponuka dopyt je niekde úplne inde. No a
To sa mi páči, to je jeden z dôvodov, prečo som ťa chcel do podcastu, že ty si jeden z mála ľudí, ktorí teda nie sú Elon Musk alebo Michael Saylor, ktorí teda takí, čo aj prídu do podcastu, ale to je teda, si to cením, nie je to, že oné, že tak si trojka za Saylorom a Muskom, takže to je vlastne podsta. No, ale že vlastne povedať mi nejakým spôsobom, ako nad tým rozmýšľa, že ako sa vlastne dajú použiť tie kryptomeny na to, aby si mohol niečo vybudovať. Financovali ste tak asi aj Police, aj ten váš startup, že či to nejako súvisí s tým, že možno nepotrebuješ toľko peňazí od investorov, alebo proste musíš nad tým nejako inak rozmýšľať, nejako inak s tým pracovať, daj nejaké múdrosti. Tak najprv je teda to, čo som ja neurobil, ale čo si mi vlastne prizvukoval, že to mám urobiť, je zahedžovať Bitcoin. Ja som si ho zahedžoval takto na stenu. Áno, dobre. Nie je volatilný, drží zatiaľ, tak je super. Jasné. Teraz bez srandy. Ja tiež nehedžujem Bitcoin, inak. Okay. Ak akceptuješ riziko, tak... Hej, ako išlo o to, že keď si máme naliať čistého vína, tak vlastne aké máme garancie v startupoch? No žiadne, tam nič nie je garantované, čiže ako jedna volatilita naviac. Nie, ako poprvé ide o to, že ako je ten človek nastavený, že ako on vníma krypto, Bitcoin, hociakú inú kryptomenu, či to chce mať vo firme, alebo nechce mať vo firme, či je OK s rizikami, ktoré to prináša, to je hlavná vec, bez toho sa nedá fungovať. Takú disclaimer na začiatok, týmto nedávam žiadne akože odporúčania, že nerobte to, prečítajte si o tom čo najviac, ale musíte byť streštení možno ako ja, alebo ostatní, ktorí to robili. Ale vlastne tá idea za tým celým je tá, že je často problém s financovaním startupov, treba si riešiť nejaké externé financovanie, často na začiatku je to od rodiny, kamarátov, časom od investora. Investor môže byť aj niekto, kto vie ponúknuť kryptomeny. Teraz je už len otázka tá, že či to ten podnikateľ chce akceptovať, prijať do firmy alebo nie. Ale nie je to vôbec také zložité. Sú rôzne možnosti, ja poviem len za nás, čo sme urobili my. Vlastne ja som veľmi, veľmi dlho hodloval nejaké krypto a vravel som si, že ako, poďme ho využiť v rámci nejakých iných peňazí, ktoré som dal do firmy. Zatiaľ by som vedel ťahať ju prvé mesiace, povedzme, kým nebudeme mať investora, aby som prežil ja, alebo prvý zamestnanec dvaja. Chcel som použiť aj to krypto do firmy, pretože keď som hľadal ľudí, ktorých by som najal ako kontraktorov, ozývali sa mi ľudia aj z zahraničia, často z Indie, Indonézie a tak ďalej. No a určite teda ľudia, ktorí skúšali vyplácať do zahraničia, týchto ľudí vedia, že aké zložité to je a že môžete sa rozhodnúť, či budete budovať startup alebo riešiť finančné veci a právne veci a tak ďalej. A však to iba vyplníš v internet bankingu, stlačíš send a do dvoch týždňov to tam je, nie? Hej. Lebo tak si to ľudia predstavujú, nie? V našom prípade to bolo tak, že sme to poslali a o dva týždne sa to vrátilo späť, čiže sme potom museli prísť na to, že ako. Jasne. A ďalšie dva týždne sme to riešili. Znova sa to vrátilo späť a potom po mesiaci a pol dostal ten človek výplatu. Vyzeral veľmi nešťastne, takže z toho, že som mal dobrého programátora, som ho takmer stratil vďaka tomuto. Ale teraz vrátim sa späť. To, čo sme urobili my, bolo to, že sme vložili, alebo ja som teda vložil krypto do kapitálového fondu, čiže som ako keby dal pôžičku firme, nie je to úplne tak, ale vložil som do firmy toto krypto. Sú na to rôzne možnosti, čo ďalej. Najlepšie alebo najjednoduchšie pre toho foundera, pre toho zakladateľa je dať si to oceniť. Čiže aby mal papier o tom, že toľkoto krypta v tomto danom čase stálo toľko eur. Čiže viem, koľko tá firma môže dlžiť, povedzme, alebo máme nejakú pohľadávku voči mne. Je to podľa toho, či je to v kapitálových fondoch, alebo je to čisto akože
do základného imania. To nám neodporúčali robiť, takže sme to dali ako do kapitálových fondov. Čiže ja som si povedal, že idem tou čistou cestou, že to chcem mať normálne na papieri, že ak budem sa z toho aspoň potom smiať, si to niekde zarámujem, že mám normálne, proste mi niekto urobil, že dá mi pečiatku na to, že toľko to krypta je, toľko to eur. Takže v tomto sme teda safe. A to, čo si teda firme dal ako adresu a oni ti vydali papier, že máš tam toľkoto bitcoinu, toľkoto etere a súčet je ku dňu toľkoto, hej? Tak, ako sa odporúča mať firemný účet, čiže separátny účet na to, aby sa robil firemné veci, tak sa odporúča mať firemnú kryptopeňaženku. Takže išlo o to, že som transferoval nejaké krypto na firemnú kryptopeňaženku, oficiálnu teda, viditeľnú. A vlastne následne túto transakciu oni vedeli potvrdiť, že áno, udiala sa vtedy, toľko to krypta prešlo z bodu A do bodu B vlastne. A malo takúto hodnotu. A malo takúto hodnotu vlastne. Čiže tým pádom sa vedelo, že OK. Následne ďalšia poloha je tá, že no mám to krypto v firme a čo ďalej? Tak môžem čakať napríklad. To je jedna z možností, celkom dobrá, ale aj celkom zlá, keď náhodou to ide zlým smerom. A znova, mne osobne nevadil ani jeden scenár. Proste bola to akože for fun, vidíme, čo sa stane. Ale po veľmi krátkej dobe, to, čo som spomínal pred chvíľou, sa udialo to, že platby do zahraničia, do Indie a do Indonézie, alebo do Filipín napríklad, boli pomerne zložité a zistili sme, že nie je vôbec zložité urobiť invoice, teda nejakú faktúru, kde napíšeme, že aká je hodnota v eurách a doplníme, že na túto adresu sme poslali ekvivalent v kryptomene. Takisto to vieme zúčtovať, žiaden problém. Čiže na faktúre stojí cena v eurách, vyplatené to bolo v kryptomene. Máme o tom timestamp, vieme zistiť, v ktorej transakcii a tak ďalej, čiže všetko sa dá dohľadať, je to pomerne jednoduchá vec. Takže obišli sme banky týmto spôsobom a akože ostatní som sa len usmieval. Dobre, a ako si na to ukecal tých zamestnancov, čo oni s tým kryptom potom urobia? Hej, ako na Filipínach alebo niekde? Ukecávať som ich až tak veľmi nemusel, pretože mohli sa rozhodnúť, či budú mať výplatu alebo nebudú, alebo odídu niekde. A z toho dôvodu, že keď sa dostaneme potom neskôr k tomu, že čo vlastne robíme, to, že by odišli, neprichádzalo do úvahy. Povedali mi rovno, že ako ja chcem pre teba pracovať, keby to mal byť zadarmo, ale bolo by dobre, keby tie peniaze nejak došli po nejakom čase, tak ako vymysli to nejak. Vtedy sme vlastne ich oslovili s tým, že boli by ste OK, keby ste prijímali krypto, pretože ho máme vo firme. A oni boli s tým OK, tak vlastne, no, hovorím, že nie všetci, to bolo dva ľudia možno, že ostatným to nebolo treba, vlastne oni boli OK s eurami, sme OK, keďže je to opt-in, dá sa povedať, chceli sme im zachovať ich slobodu rozhodovania, že v čom to chcú prijať. No, keď na tým teraz tak rozmýšľam, úplne tá sloboda tam nebola, pretože eurá by im nedošli. Jediné krypto. No jasné. Čiže nakoniec povedali, že OK, prečo nie. A mali s tým skúsenosti, takže to bola ďalšia výhoda. Čiže prijať na ich strane krypto a potom si to už riešiť v ich režii nebo problém. Super. To je dôležité povedať možno, že treba to nejak možno, že správne povedať tým ľuďom, tým dodávateľom služieb, že oni sú tí, ktorí budú riešiť tú konverziu, čiže oni sa už musia vysporiadať potom s tým bremenom, čo ďalej. Takže manažovať si výmenu za fiat a platenie nájmu a manažovať si nejakú volatilitu. Používali ste stablecoiny alebo nejaké volatilné krypto? Mali sme to v Bitcoine, mali sme to aj v Kozmose, mali sme to aj v stablecoine. Na zhodu okolností som chcel udržať čo najviac krypta v stablecoinoch, pretože to je najjednoduchšia vec pre nás. Sme najbližšie tomu fiatu, takže tam nešlo skoro vôbec o volatilitu, ale jasné, časť toho krypta bolo aj v Bitcoine, keďže sme chceli sa nejak tak a snažiť špekulovať s tým, že čo sa stane do budúcna, veď môže motika vystreliť, ale aj nemusí, veď nie je to nejaká kritická masa vlastne peňazí.
ale s tým, že ten startup musí nejak ísť dopredu, napredovať, museli sme bohužiaľ to krypto transferovať do fiatu a potom z neho vyplácať klasické výplaty. Jasné, že tí, čo chceli príjmať ďalej to krypto, ho ďalej príjmali. To sme potom využili takmer celé a tí ostatní, pre tých ostatných teraz sme museli konvertovať krypto do fiatu, aby sme ich vôbec zaplatili, aby sme vôbec prežili, pretože by som ich musel inak vyhodiť, keďže nám tie peniaze dochádzali. Ste mali nejakú runway a dobre, mne sa ešte páčilo, čo si povedal, že na začiatku tejto debaty o startupe, že startup je vlastne defaultne volatilita, hej, že čo ľudia čakajú. A podľa mňa to neplatí len o startupoch, ale aj o firmách. A ja v tom kurze vlastne hovorím, že vlastne podnikateľ sa od zamestnanca líši primárne tým, že inak vníma riziko. Že ako my sme tak trochu gamblery, keď sme podnikatelia a proste inak rozmýšľame nad tým, hej, že robíme dlhodobé investície, že ty môžeš proste niečo vyvíjať niekoľko mesiacov bez toho, aby si vedel, či ti za to niekto zaplatí a takéto, hej, že my proste už sme tak nastavení, to je prvá vec. A druhá vec je, že vlastne v podnikaní máme nejaké upside rizika, že sa nám niečo podarí, že niečo zarobíme, máme nejaký zisk a potom je tam veľmi veľa downside rizik. Hej, že neviem, nepodarí sa nám to vyrobiť, alebo kľúčoví zamestnanci odídu, alebo sa zmení trhová situácia a tak ďalej. A čo je podľa mňa zaujímavé, že Bitcoin je jedna z mála vecí, ktorá ti do tohto rizikového mixu, že dodali sme na čas, klient zaplatil, produkt je super, proste zamestnanci dodávajú, neviem čo, máme priestory a neviem čo, štát nás nezreguloval a nezavrel, proste máš ako kopec vecí a keď sa ti všetko naraz podarí, tak dosiahneš zisk. Hej? A ty k tomuto jednému upsideu pridáš, že ale ešte môže spraviť aj Bitcoin Moon a máme druhý, tretí, štvrtý pokus. Hej? Že ten Bitcoin, vlastne väčšina ľudí sa pozerá na to, že čo sa pri ňom môže posrať, ale ja sa pozerám na to, že ako zle, nepodariť sa mi môže 20 vecí, hej, a často je to tak, že keď sa ti jedna z nich nepodarí, tak ako si vlastne vyfailoval, hej, 9 z 10 startupov neprežije koľko prvé 3 roky, alebo koľko to je, ale ten Bitcoin vlastne, že keď ho máš iba toľko, že až tak nevadí, keď padne, ale môže to byť to, čo sa podarí, tak je to vlastne ako niečo, čo ti môže pomôcť, hej, že ja sa pozerám práve na ten upside. Hej, akože hovorím, to je vec, alebo teda riziko, ktoré si človek musí podstúpiť sám, alebo rozhodnúť sa, či ho chce podstúpiť. Ja som v tom práve videl ten upside, pretože no, to je taktiež taký Occam's razor, že vlastne môže to byť upside, ale treba sa pripraviť aj na ten downside, že čo sa stane keď. Na to sme sa my osobne až tak silno nepripravili a práve sme si neurobili taký ten check-up, že čo sa môže stať a že ako rýchlo nám to môže, alebo teda okoľko nám to môže skrátiť ten runway, ktorý je veľmi dôležitý práve v tom startupe. Čiže treba aj na to myslieť, že volatilita je aj dobrá vec, ale aj zlá môže byť, teda keď nie je vymyslený plán, že ako ďalej. Na druhej strane, ja si stále myslím a budem si to teda naďalej myslieť, že ja osobne by som išiel znova do toho istého, pretože tam vidím ten upside a možno, že len ísť do iného stablecoinu a sme vyriešení. Hej. Takže nemuseli sme ísť práve do tej Terry, ale mohli sme ísť do niečo iného. Takže keby sme to boli vedeli. Ale keďže nikto nemá tú takú vešťacu guľu, alebo ako sa to nazýva, tak nevieme povedať dopredu a nevieme predikovať, že ako. Takže tam to riziko bude. Hej, ja som to inak predikoval, až tak som to úplne dobre predtým nevaroval nahlas, ale tým, že som bol spolutvorca dizajnu jedného stablecoinu, aj keď teda ja som bol skôr
tá programátorská sila, nie že by som to vymyslel, tak akože trošku som uvažoval nad tou finančnou matematikou a ako pri tej tere, ako kryť stablecoin shortom samého na seba mi prišlo, ako to keď som videl, tak to som úplne kúkal, že to je dosť halus. Potom sme teraz zistili, že ten autor toho stablecoinu mal už predtým niekoľko veľmi zlých nápadov, ako robiť stablecoin, a ani tie neboli úplne dobré. Myslím, že založil, alebo teda bol spoluautorom konceptu, myslím, že sa to volal Basecoin alebo niečo také, čo je teda snaha o centrálnu banku a respektíve že cez reguláciu ponuky a dopytu, hej, že to, čo teraz vlastne ľudia vidia, že keď centrálna banka trošku zniží úroky, tak sa to o 3/4 roka prejaví na naraste cien a na cenovej inflácii, čo teda hovoril Milton Friedman už, že inflácia je vždy a všade monetárny fenomén, čiže môžeš rozprávať príbehy o kadečom, ale ako dlhodobá inflácia proste je výsledkom tlačenia peňazí. No ale že už len ten Fed vie, že ako keď túto niečím potočí, tak sa niečo stane možno o 3/4 roka a nedá sa to úplne ako točiť tak, aby si to trafil. A no tak títo páni chceli riešiť problém, že stablecoin na vrchu orderbooku nestojí dolár, ale 0,9 alebo 1,1 a zmenia celú menovú zásobu, aby tento akože problém posledného tradu vyriešili tým, že spravia úplný load na menovej zásobe, a ako toto im prišlo ako dobrý nápad, takže to už bol ako prvý krok. No a tá Luna bola vlastne ešte inak dizajnovaná, ale dávala dobré úroky zase, kým fungovala. A takže hej, určite je dobré sa pozrieť aj na ten downside, ale ja to zase beriem tak, že kryptomeny môžu ísť maximálne na nulu, že už ako nie je to nejaký dlh, že by ti niekto zavolal, že tuto ešte musíš doplatiť, hej, dokonca aj keď sa napakuješ, tak väčšinou keď minieš kolaterál, tak ako nie si nič viac dlžný. A čiže vlastne downside je maximálne 100%, ale upside môže byť aj 1000%, takže určite sa s tým dá pracovať, a toto teda ako nie je len jediná stratégia, že ako vložiť a dúfať, ako dá sa s tým pracovať aj ďalej. Ja by som doplnil to, že vlastne si treba uvedomiť aj to, že ten founder sa stáva takým mini investorom kvázi, pretože zainvestoval do tej firmy nejakú volatilitu, volatilnú menu, a potom je už len o tom, že koľko percent z toho kapitálu má vo fiate, alebo a koľko percent je v tom krypte, ale keď má väčšiu časť kapitálu v krypte, znamená to, alebo zdá sa byť tá firma, aj keď je malá, ako vlastne verejne obchodovaná spoločnosť, pretože zrazu človek nemá až tak veľa nástrojov, ako tak nejak stočiť hodnotu toho Bitcoinu. Je. Čiže toto sa deje väčšinou od 10 rokov, keď už je človek na tej burze s tým startupom, keď sa mu to podarí, a tak tu si to skráti a má to hneď. To môže vyskúšať už hneď v začiatkoch, keď chce. No toto sa mne inak na krypte páči, že ti vlastne umožňuje skúšať takéto veci. Že napríklad futures, normálne máš často futures na commodity, máš minimálnu veľkosť kontraktu $100,000, hej, no tak to si ako v živote nekúpim ani jeden. Na Bitcoine sa so všetkým vieš hrať teraz, hej, že to je pre mňa ako fascinujúca vec, že to, tým znížením transakčných nákladov vlastne sa každý môže hrať a nemusí až tak veľa prerobiť, teda keď sa hrá s menšími sumami. Hej, to je vlastne to, čo získaš, že zrazu máš nástroje, ktoré vieš použiť v niečom. Či napríklad, keby si chcel niečo nakúpiť ako futures, keď to potrebuješ do toho startupu, zrazu to vieš robiť bez problémov, pretože nemáš žiadne limity, čiže ten startup, firma, hoci čo iné, sa vie dostať k nástrojom, ktoré vie používať bez nejakých limitov. A toto si myslím, že je o mnoho lepší alebo väčší upside, než to len držať. Hej,
to držanie je len taký, taký bet na nejakú budúcu hodnotu, môže nemusí ísť, ale reálne používať sa to dá, nie je to vôbec problematické. Taktiež si nemyslím, že by to bolo problematické zaúčtovať, keby to bolo akože treba. A potom aj čo si spomínal, že vlastne stablecoiny niektoré je možné stakeovať alebo robiť ten liquidity providing, čiže ono to nemusí len stáť, ale môže to byť aj zastakované, čiže sa môžu vracať nejaké percentá, ak akože si uzavrela tá firma časť financií do nejakého stakeu alebo niekde. Takže tiež zaujímavá vec. Je určite, vlastne neviem ako je to teraz, ale často to pozerám a ako väčšinou vyplácajú dokonca aj v stablecoinovej hodnote, alebo keď máš otvorený krytý short, tak vlastne zarábaš fiatový úrok, dolárový, čiže máš dolárovú hodnotu a dolárový úrok a nedostaneš v žiadnej slovenskej banke taký úrok, ako ti dajú tu. Neviem, či to teraz je tak, lebo teraz išli tie úroky trošku vyššie, ale ako dlhodobo to tak bolo, že je to vlastne ako jeden z pomerne dobrých spôsobov, ako firma, ak má ten cash na tú runway, hej, že to vyberie od investorov, či už od foundera, alebo celkovo od nejakých ako venture kapitalistov, tak vlastne to nemusí sedieť na nejakom účte s úrokom 0,1%, ale vlastne toto tiež vie fungovať. No a potom ti to zniží stres a zjednoduší práve náklady pri tých medzinárodných transakciách. Môžeš prijať ľahko investíciu od inej firmy a vlastne sa ti vlastne sa k tebe dostane a nie je to až taký problém. Takže toto všetko je super. Dobre, takže nejako ste to zvládli a teda čo robíte v SimulAE? Teraz je ten správny čas, kedy sa to všetko prepojí, že vy, firma aj sedí v priestoroch Polis v nejakom coworku alebo máte iné sídlo? Áno, je to presne tak. Sedíme v coworkingu paralelne Polis, pretože je tam tak krásne, že asi neviem predstaviť, že by sme sedeli niekde inde a nechceli sme riešiť žiadne iné kancelárie, takže v centre Košíc, priamo v paralelne Polis. Takže pre týmto vlastne, ak to správne chápem, tak sa prepojil tvoj začiatok s web VR a nejakými robením nejakých webových vecí. Kryptomeny, paralelná Polis a umelá inteligencia. Smeruje to k tomu, že teraz ako povie, že a vďaka tomuto všetkému, týmto prepojením a teba ako osoby vznikla firma, ktorá robí SimulAE. Áno, v podstate ono, firma sa volá Dimension Lab, SRO teda. My sme softwarové štúdio, ktoré sa venuje, alebo chceme sa hlavne venovať vývoju simulačných softverov alebo inžinierských a výskumných softverov s využitím umelej inteligencie. Ono to začalo už skôr, už počas môjho PhD, ešte v začiatkoch, keď ja som robil aj iné startupy predtým, ešte aj pred Decentralandom, nejaké vlastné, tie úplne nevyšli, ale akože zaujímavé boli celkom. No potom som si povedal, že dokončím si PhD, nebudem nejak ísť do iných vecí, iných projektov. A ešte predtým, než som PhD začal, ja som robil na tom MathWorld VR, čiže matematika v virtuálnej realite. A ono, všetky tie myšlienky vychádzajú od toho a istého človeka, alebo teda bol som inšpirovaný tým istým človekom, on sa volá Brad Victor, ja som ho už dneska tu spomínal. A vlastne ja by som normálne povedal, že ja si idem takú tú jeho školu, že všetko, čo robím, sa dá normálne traceovať späť ku jednej eseji, ktorú napísal, a ona sa volá, že Kill Math, čiže zabij matematiku. A ono, je to veľmi kontroverzná esej, vydaná v roku 2011 ešte. A ja keď som si ju prečítal, od toho momentu, 2013-14, sa mi úplne zmenila trajektória môjho života, keďže tie veci, ktoré tam popisoval, to bolo úplne ako, že proste klinec po hlavičke, za radom, celý ten text bol tak písaný. A tam som si uvedomil, že ako sa my sami neskutočne limitujeme. Že už sme už žijeme v úplne inom svete, ale používame nástroje ešte z roku 1900 v podstate. Pretransformované do roku 2000 niečo.
keďže on tam píše o tom aj v iných esejach, že nejde o zabitie matematiky. Ide o vytvorenie nového interfejsu alebo iného pohľadu, iného média na to, ako sa dá konzumovať matematika, fyzika a iné vedy, povedzme, alebo iné subjects. Úplne jednoduchým štýlom, že vlastne my máme prehliadače, v ktorých v každom prehliadači je JavaScript. Vymýšľame rôzne animácie, rôzne vizualizácie a všetko okolo, ale stále tvoríme skripta v písanom texte a výskum v PDF-kách. Čo mi príde úplne, že keď som si toto prečítal, že jasné, ty vole, však všetko okolo sú písané skripta v digitálnej podobe, ale stále písané skripta s žiadnou animáciou, s ničím. To isté followuješ, ako keď to je spísané perom na papier alebo vytlačené, takisto je to v digitálnej forme, takisto sú to výskumné články, ktoré sa musíš prehrabávať rôznymi matematickými vzorcami, aby si vôbec niečo pochopil, keď ide o niečo ohľadom matematiky, takisto fyziky a tak ďalej a tak ďalej. No a on hovorí o tom, teda ten Brad Victor, že poďme sa zamyslieť nad tým, aké interfejsy budujeme a poďme ich ubudovať lepšie. Čiže poďme skúšať ukazovať nejaké geometrické reprezentácie matematických vzorcov, fyzikálnych vecí a tak ďalej. Poďme ukazovať, ako sa veci menia. Na papier je to statické, ale všetko okolo nás je dynamické. Neexistuje takmer žiadna vec, ktorá je statická. No a ja som si to uvedomil, teda, keď som si tú esej prečítal. Ja odporúčam aj poslucháčom, keď to počúvajú, aby si pozreli jeho web. Je to, že worrydream.com, dvojité V, worrydream.com. Ja potom asi ešte zazdelám linky na to. A má ďalšie veci, ktoré potom po tomto eseji ma ešte ďalej nejak smerovali. A je to, že Media for Thinking, the Unthinkable, čiže ako by mohli vyzerať média na to, aby si myslel na myšlienky, ktoré sa bez tohto média nedajú ani myslieť. Čiže aby ťa ako keby unlocklo nad rozmýšľaním, nad niečím, čo bolo ťažké predtým. Alebo si to ťažko vieš predstaviť, ťažko vieš reálne pracovať s tou vecou, ako to zjednodušiť a zrýchliť a zefektívniť nakoniec. Taktiež píše, má takú esej, video tiež k tomu vlastne to, že The Human Representation of Thought. Čiže ako lepšie reprezentovať myšlienky. Čiže nie je to o tom, že ich napísať na papier, to je veľmi veľká kompresia dát, ale pridať rôzne reprezentácie, stále je to o tom, ako to urobiť v 3D, vizuálne, animovanie, ako to podať inak. A vlastne keď som si všetko toto čítal, spracovával, nejak rozmýšľal nad tým, uvedomil som si, že to je tak veľa práce urobiť takýto vizuálny alebo teda interaktívny dokument. To nie je úplne jednoduché, lebo tam treba vedieť byť aj dizajner, aj UX-ák, aj poznať vlastne, čo je tá interakcia, poznať, ako človek myslí, ako to je najlepšie podať rôznym typom ľudí alebo rôznym mysliam v podstate. Čiže celé to bobtná je to extrémne zložitý problém a treba na to poznať veľa vecí, aby ten človek toto, takýto nejaký dokument nadizajnoval správne. No a moja taká hra na tento spôsob bol, že OK, ako by vyzerala matematika v virtuálnej realite? Možná virtuálna realita pomôcť vo výučbe matematiky? Normálne počas môjho PhD som k tomu napísal aj článok, robili sme nejaké merania a tak ďalej a vyzeralo to tak, že keď sme potom sledovali, aké boli výsledky študentov, mojich kolegov vlastne, tak bolo vidieť, ako áčkari ostali áčkarmi, pretože tí sú proste dobrí, tí to vedia aj s klasickým spôsobom, ale tí horší sa posúvali vyššie. Čiže sme niečo unlockli v ich mysliach, že takýmto spôsobom je to pre nich výhodnejšie. Hej, a to sa bavíme o nejakých animáciách v 2D alebo aj v 3D, kde pochopili nad geometrickou reprezentáciou, že ako sa niečo, nejaký algoritm alebo niečo v matematike správa. Čiže toto je začiatok môjho PhD, čo s matematikou. Vyzerá, že sa to dá aj nejak inak. A moja ďalšia myšlienka bola vlastne, že čo je iný najpálčivejší problém aktuálne v tej našej society, ktorý je takto nejak v zvieracej kazajky ale akože zamknutý niekde a ako by sa to dalo robiť inak. Vtedy mi došlo vlastne, že podobne na tom sme so simuláciami alebo s numerickými simuláciami pri fyzike.
keďže tento proces aktuálne vyzerá asi tak, že poznáš tú fyziku a chceš vidieť, ako sa bude taká komplexná fyzika správať. Čiže si to musíš namodelovať, musíš to všetko niekedy buď naprogramovať, alebo správne pospájať v určitých programoch, no a potom odsimulovať. Ale to odsimulovať znamená počkať si mesiac na výstup. Uh-huh. Pretože to môže byť tak zložité. A potom no a dostaneš súbor s číslami, hej? Excel. Súbor s číslami, vizualizáciu a potom uh-huh. si povieš, že či je stále ten človek si musí povedať, keď je dobre natrénovaný školou, či je to dobre, alebo nie je to dobre. Keď uh-huh. to nie je dobre, keď ten výsledok nie je správny, iterujem znova. Upravím tú simuláciu, spustím ju a čakám. Uh-huh. Vráti sa mi dáta znova a tá iterácia môže ísť roky v podstate, takže na to, že aká komplexná je tá fyzika. No a moja taká kacírska myšlienka bola... Prepáč, a nie je to teraz akože, nie je to dané len nejakou slabou výpočtovou silou, že akože podstate, ja mám pocit, že so súčasnými počítačmi by sa všetko malo dať rýchlo, ale čiže toto ma prekvapilo, že to tak dlho trvá. Podľa toho, že akú komplexnú fyziku modeluješ, stále je to o tom, ale celá to snaženie je zjednodušovať si tie modely až natoľko, aby to bolo dosažiteľné v dobrom čase. Stále ale musíš používať extrémne veľký výpočtový výkon na to, aby si niečo dostal von, a to stojí veľa peňazí. Čiže keď chceš páliť doláre bez problémov, môžeš to robiť, keď si vieš zakúpiť tisíc nódový systém na výpočet týchto simulácií a zaplatiť za to niekoľko miliónov dolárov, v pohode dá sa, ale myslím si, že je to neefektívne a vlastne všetko stojí a padá v tomto svete na simulácia. Keď chceš hociakú technológiu, ktorá nás niekde má posunúť ďalej, vytvoriť, vyrobiť, neobídeš simuláciu. Nevieš to len tak z hlavy, že nakreslím si to na papier a idem to hneď stavať. Hej. Mm-hmm. Asi by som toto nerobil, keby som sa chcel dostať na Mars. Že si niekde kreslil, že ako bude asi tvar raketoplánu vyzerať, ale chcem si to odsimulovať v každom možnom prípade, čo sa bude diať, kedy a tak ďalej. Preto takéto projekty trvajú extrémne dlho, pretože do výroby sa nejde dovtedy, kým simulácie nedávajú správne výsledky a vieme presne, čo chceme urobiť. Takže hovorím, tu bola tá kacírska myšlienka, že čo máme spraviť na to, aby sme zrýchlili takéto simulácie, že je možné dostať sa ku interaktívnym simuláciám pri komplexnej fyzike. Takže týmto som začal moje PhD a nakoniec som došiel k tomu, že to vôbec nie je také ľahké, že ako zobral som si zase nejaké veľké sústo na seba, ale tak znova hľadal som rôzne metódy, skúšal som Lattice-Boltzmannovú metódu, to je taká veľmi zaujímavá moderná metóda na výpočtovú dynamiku tekutín. Začína sa to viac a viac používať teda. No a nakoniec som dosiahol teda výsledky také, že naprogramoval som si vlastný simulačný software, taký maličký, aspoň na pár pokusov. A bolo možné zmeniť vstupnú hodnotu a vidieť, ako tá simulácia beží v reálnom čase. Čiže si videl hneď tú zmenu v reálnom čase sa ti vrátiť v tej danej vizualizácii. Čiže ono to možné je, znova to záleží na tom, aj s touto modernou metódou, ktorá beží na grafických kartách, je perfektne paralelizovateľná, je veľmi rýchla, že koľko toho výpočtového výkonu máš. Čiže na základe toho potom vieš robiť viac a viac komplexnú fyziku, stále ale interaktívne. Takže ten prvý krok bol zvládnutý, ten ďalší krok nakoniec môjho PhD bol už len o tom, že tak mám rád virtuálnu realitu, prečo to nehodí do virtuálnej reality, tak som sa s tým celým hral vo virtuálnej realite, že som menil vstupnú hodnotu v takom akože virtuálnom tablete a posúval slajdrom, ktorý menil nejaký... A aká bola tá simulácia? Čo to bolo? Bolo to... tok tekutiny, alebo že čo si videl? Bolo to tok tekutiny, vlastne modeloval som veľmi jednoduchú vec nakoniec, je to vlastne, že von Karmanov vortex, to je taká, že pevná nejaká časť, v tuneli tečie voda a za tým táto pevnou časťou by sa mal vznikať taký chvostík. Tam som modelujú rôzne veci, či je to turbulentné prúdenie, alebo nie. No a začal som s tým, že nakoniec chcem takto odsimulovať celú fyziku vo vnútri LD konvertora, čo je vlastne taká nádoba, kde sa robí oceľ. Je tam komplexná fyzika, chémia a tak ďalej, kopu procesov. No a toto bola vec, ktorú som po asi roku pochopil, že toto nedám, toto asi nie, toto bude neskôr o 5 rokov možno, ale bolo treba urobiť aspoň ten prvý krok
a zistiť, či tá metóda, ktorú som chcel použiť, bude dobrá alebo nie. Takže vyzerala byť dobrá. No a ešte stále som sa nedostal ku Dimensionalu, čiže to pomaličky tam prejdeme. Povedal som si na konci môjho štúdia, že ten ďalší logický krok je skúsiť neurónové siete. Pretože je známe, že po natrénovaní neurónovej siete, počas inferencie, keď už sa pýtam natrénovaného modelu, nech mi vráti dáta na základe nejakých vstupov, táto konverzia, alebo teda ten výstup je potom extrémne rýchly. Je to v rovinách milisekúnd alebo mikrosekúnd niekedy. Zhodou okolností, keď som končil, som zistil, že DeepMind, to je firma od Google, alebo pod Googlom, takéto niečo robila. Vydali výskum, kde simulovali vlastne s natrénovanou neurónovou sieťou taký istý chod tekutiny, okolo vlastne tú istú vec modelovali, ktorú aj ja počas môjho štúdia, takže som sa začal do tohto kódu pozerať a uvedomil som si, že asi už nemusím nič skúmať, veď už je to vyskúmané, tak idem budovať okolo tohto firmu a komercializovať to. Takže to bola tá prvotná idea vlastne, že OK, vyzerá to, že AI na tento use case existuje, poďme okolo toho vytvoriť nejaký framework, nejaké vizuálne prostredie, aby to bolo jednoduché tieto nové metódy používať a dodať takýto program, takýto software koncovým užívateľom, ktorí potrebujú robiť tieto simulácie a zrýchliť celý tento proces. Takže som sa po dlhej ceste dostal teda k Dimension Labu, že prečo vznikol a čo je ten teda Simul AI, tak je to vlastne software, ktorý extrémne zrýchľuje fyzikálne simulácie, hlavne vo výpočtovej dynamike tekutín na báze umelej inteligencie. Čiže to znamená, že si užívateľ po zadaní fyzikálneho modelu alebo nejakých rovníc vie natrénovať neurónovú sieť, ktorá po natrénovaní mu vie vrácať výsledky takmer v reálnom čase. Čiže aj veľmi komplexnú fyziku, potom sa už rieši len dĺžka toho trénovania, že koľko je potrebné trénovaním dosiahnuť tú správnu presnosť. Je možné teda dosiahnuť to, že ten model alebo tá simulácia potom rýchla. No a tá myšlienka simulu je urobiť ten interface čo najjednoduchší. Že znova je to nová paradigma úplne a užívateľa, ktorí sú zvyknutí robiť so simulačnými softvermi, sú v tom svojom svete už desiatky rokov, čiže je veľmi zložité zrazu povedať, že zabudnite na to, teraz sú tu neurónky, že poďme toto používať. Toto nikto neurobí. Čiže tam treba postupne týchto ľudí naučiť, čo to je, ako sa to dá používať, že nie je to úplná sprostosť, naozaj to vracia správne výsledky a takto môžete využívať. A čiže, ak to správne chápem, tak ty vlastne urobíš nejakú simuláciu a na základe tej simulácie trénuješ tú neurónku a potom už namiesto tej pôvodnej simulácie používaš tú neurónovú sieť, hej? Že... Zhodou okolností využívame frameworky na to, už teraz ten výskum je niekde ďalej, je možné využívať tzv. Fyzikálne informované neurónové siete. To znamená, že nie je potrebné trénovať to na dátach. Dá sa trénovať neurónová sieť čisto na fyzikálnom modeli, teda čisto na fyzikálnej rovnici nejakej. Bez použitia dát, čo je dosť dobrá vychytávka, keďže dosť často nemáš datasety na to, aby si mal rôzne toky, rôzne fyziky a ja neviem čo všetko, ale fyziku poznáme. Máme ju pekne zdokumentovanú, vieme ju zobrať z iného programu a použiť ju. Uh-huh. Už len treba natrénovať tie softvery. Uh-huh. Stále ale vieš použiť dáta a skombinovať to. Čiže to môže byť aj hybridný model. Je tam vložená fyzika, ale sú tam vložené taktiež dáta. Robí sa to tak, že vlastne klasicky, ako sa trénuje neurónová sieť, dookola zlepšuješ vlastne tie váhy neurónovej sieti, tak tá stratová funkcia má pojem o fyzike. Čiže máš tam nejaké okrajové podmienky alebo tie požitočné podmienky, ale taktiež fyzikálny model, voči ktorému sa stále snaží znižiť ten error pri trénovaní. Super, tak to je veľmi zaujímavé. A kto sú približne zákazníci, že kto potrebuje robiť takéto simulácie konkrétne tohto, že komu by si to ako prvému predal?
tým oceliarňam? Teda, a ešte otázka, že či už si vyriešil oceľ. Hej, tak v podstate spolupracujeme aktuálne s hutníkmi na Technickej univerzite v Košiciach a taktiež s US Steelom, pretože hovorím, ono je ťažké predať to teraz aktuálne, ešte stále si ľudia zvyknutí na niečo a zrazu im chceš dať novú paradigmu s novými modelmi, s úplne iným prístupom, tak sú takí neveriacky ešte stále, ale máme nejakých 20 alebo 25 ukážok rôznych simulátorov urobených, niektorí vychádzajú aj z toho frameworku, ktorý je vlastne od NVIDIA, čiže nie je to nič na zelenej lúke, je to reálne otestovaný framework väčšími spoločnosťami. A tie odvetvia, v ktorých sa aktuálne pohybujeme, alebo kde sa snažíme predať tento software, je pomerne rôznorodý. Ide od energetického priemyslu cez automobilový priemysel, healthcare, hutníctvo, strojníctvo. A dokonca experimentujeme aj s počasím, keďže existujú aj takéto modely, volá sa to ForecastNet, si to môžeš potom pozrieť. Je to čisto deep learning model na predpoveď počasia a vo všetkých týchto use case-och, ktoré teraz vymenujem, alebo tých odvetviach, keď robíme benchmarky, že aké rýchle sú tie tradičné simulácie a aké sú tieto na báze neurónových sietí, tak sa väčšinou pohybujeme na zrýchleniach od nejakých 5000 násobku až po 50 000 násobku. Čiže z pohľadu rýchlosti je to bezprecedentná vec a taktiež z pohľadu energie, čiže keď už raz sa natrénuje ten model, čo mu netreba až toľko hodín trénovania, potom tá inferencia modelu môže bežať na laptope. Čiže z energetického hľadiska to tiež nestojí veľa peňazí. Čiže do takých reálnych čísel, keď sa chcem dostať, tak napríklad takýto model predpovede počasia, klasicky na veľkom superpočítači, mu treba niekoľko hodín, aby vlastne vrátil výsledky a spotrebuje okolo 250-280 megajoule energie. Pri deep learning modeli je to nejakých 13 sekúnd a spotrebuje to okolo 8 kilojoulov. Čiže v rádoch je to proste niekoľko desiatok tisíc v rýchlosti, ale aj v energii. Čiže myslím si, preto hovorím stále o tej novej paradigme, ktorá tu tým pádom nastáva, že zrazu sa pohybujeme v úplne iných číslach. To mi pripomenulo, že mám kamaráta, spolužiaka, ktorý robí pre jednu veľmi veľkú firmu, ktorá má stovky tisíc serverov určite. Takže to som asi zúžil na asi tri firmy. A robí vlastne na kompilátore a interpretery programovacieho jazyka. A tak trošku zo srandy, ale vlastne vážne mi hovoril, že sa považuje tak trochu za ekologického aktivistu, lebo keď jeden riadok kódu skompiluje lepšie, tak keď to prenásobíš tým množstvom serverov, tak vlastne akože ušetríš mŕte veľa energie, tak ty si vlastne tiež ekologický aktivista. Hej, v podstate. Ale nie si s transparentom pred domom Svätej Alžbety, ale sedíš v kancli a akože naozaj to robíš, takže to je podľa mňa veľmi super. Aha. Ešte mňa napadlo vlastne, čo sa týka toho, čo si hovoril o tom rozhraní a o tom, že ako premýšľame a ako ten možno jazyk vyjadrovací ovplyvňuje naše rozmýšľanie. Ja som sa dosť zaujímal o to, že sú ľudia, ktorí vyrobili alebo vytvorili umelé jazyky, normálne akože na rozprávanie medzi ľuďmi, a ich jediný cieľ bol, aby vlastne tento nový jazyk, keď sa ho človek naučí, umožnil rozmýšľať nejakým iným spôsobom. Napríklad ako sa hovorí, že nejaký domorodý kmeň napríklad nemá slovo pre modrú farbu a oni reálne ako nechápu ten koncept. Oni nejako, že nevidia, neviem, že ako samozrejme asi ju vidia, ale vlastne tým, že na to nemajú slovo, tak ich nerozlišujú. Potom na druhej strane máš, to tiež neviem, či je pravda, ale teda hovorí sa, že Eskimáci majú 20 rôznych slov pre sneh podľa toho, aký je. Hej? A,
A my to nemáme. No a vlastne podľa mňa jeden z dôvodov, prečo si mnohí ľudia nerozumejú, je, že používame rôzny jazyk reálne a že často sa hádame o definíciách slov, hej, že možno niekto, kto počuje tento podcast a hovorí o rozšírení vedomia, tak povie, že ale to nie je vedomie, lebo sme sa nedohodli na to, čo to je. Hej. Ja som teraz mal jedno stretnutie a niekto sa ma pýtal na dušu a ja hovorím, že ako na to ti neviem odpovedať, lebo keď sa opýtaš 10 ľudí na slovo duša, tak každý ti dá nejakú inú definíciu a väčšinou zahrňa to, že akú odpoveď chceš počuť. Hej. Takže vlastne sa ako nevieš komunikovať a nevieš podľa mňa ani rozmýšľať, ak nenájdeš zhodu na tom jazyku. Ale teda aj tá štruktúra ti vlastne predurčuje nejaké myšlienkové vzorce, že akým smerom sa vieš dostať. A podľa mňa je veľmi dôležité aj to, že ako veci pomenúvávame a ako nad nimi rozmýšľame. No a ty, keď si vlastne povedal o matematike, tak ako súčasný jazyk algebry, neviem, kto vlastne bol taký akože posledný, ktorý vlastne upravil to, že ako píšeme rovnice, ale ono to tak nebolo, hej, že keď si pozriem staré papere, tak tam proste Pythagoras nenapísal, že a na druhú plus b na druhú rovná sa c na druhú, ale napísal to x vetami, lebo proste nemali ten jazyk, hej, že niekde som čítal, už si to nepamätám, tak nebudem machrovať, ale že história toho, že znak rovná sa a vlastne, že tá notácia sa vlastne tiež vyvíjala, je to pomerne nová vec, že takže neviem, že či vieš, ako sa toto vyvíjalo, ale vlastne toto, čo si ty hovoril, aj teda z tej eseje Kill Math, ktorú som zatiaľ nečítal, teraz som nie prvýkrát počul, tak vlastne mám pocit, že je tam nejaká taká snaha ako keby vytvoriť nový ten jazyk, že dobre, tak už nemusíme si písať rovnice do zošitka na papier a dokonca ani do PDF-iek, ale vlastne môžeme hľadať iné spôsoby, ako vyjadriť tie isté vzťahy, či už algebraické, alebo v iných oblastiach matematiky alebo fyziky, a nejakým iným spôsobom, aby sme ich vlastne vedeli lepšie chápať. Takže či som to pochopil správne? Hej, presne. Ja dokonca prečítam ti presne tú úplne prvá veta v tej eseji, v podstate v tom Kill Math, a je v preklade vlastne, že schopnosť chápať a predvídať veličiny sveta by nemala byť obmedzená len na tých, ktorí majú nadpriemerný talent na manipuláciu s abstraktnými symbolmi. Čiže je to presne o tom, že len pridávať alebo vymýšľať nové možnosti, ako sa na tú istú vec pozrieť, ale tým vlastne unlockneš, ako keby pridáš nový jazyk pre množstvo ľudí, ktorí vlastne majú možno, že vizuálny vnem lepší, vedia toto lepšie vnímať a tam komunikovať. Tam nejde len o komunikáciu, ide aj o prácu. Zrazu človek, ktorý dostane takýto jazyk, vie pracovať s nejakými abstraktnými vecami a zrazu možno, že nájde ten správny jazyk, ako to podchytiť, ako to využívať a vie dôjsť ku dobrým výsledkom nakoniec, rýchlejšie než niekto, kto manipuluje symbolmi, povedzme, alebo s niečím iným. Takže to je veľmi zaujímavé. Ja som sa dosť hral ešte kedysi v jednej mojej bývalej firme so semantickými vektormi pomocou programu Word2Vec a podarilo sa nám natrénovať vlastne Word2Vec model na slovenčinu a to už mi ustrelilo dekel, mimochodom open source, že Čo je zaujímavé, hej? Lebo keď sa teraz ľudia rozprávajú napríklad o ChatGPT alebo o tých transformerových modelov jazyka, tých veľkých modelov jazyka, tak väčšina ľudí ti povie, že však to nie je inteligencia, to len predvídá, že s akou pravdepodobnosťou by malo nasledovať nejaké slovo alebo dokonca nejaký token, teda možno aj nejaká časť slova. A že to je vlastne len akože nejaký štatistický software. Hej? Tak OK, štatistický software s 96 miliardami parametrov alebo koľko je dokonca vlastne GPT-3 má asi aj viac.
Tak to je akože celkom slušná výpočtová mašinka. Že to nie, a to akože nie je, že tu mám dve normálne rozdelenia slov a akože počítam si nejakou Bayesovou rovnicou pravdepodobnosti, hej, že keď už ti niečo vie vyriešiť slovnú úlohu, tak OK, akože môžeš to zabaliť pod abstraktný pojem štatistika. No ale čo je zaujímavé, že z pohľadu toho tréningu to fakt tak je, že na trénovanie aj toho, čo som robil ja, ten Word to Vec, aj všetkých týchto jazykových modelov, reálne funguje tak, že tomu nasypeš kvanta textu a on sa pozerá na ďalší token a trénuje sa, že aký má byť ďalší token. Hej? Čiže ty reálne neučíš ten model rozmýšľať, no ale k čomu sa chcem dostať, keď mu nasypeš vlastne iba veľa textu a on len vlastne v tom, čo som robil ja, približuje nejaké vektory, nejaké embeddings, v tom GPT modeli vlastne sa učí pravdepodobnosť ďalšieho tokenu, on vlastne len z toho, že používame jazyk, dokáže vyextrahovať nejaké semantické vzťahy. Hej? Že napríklad, keď máš vektor, ktorý reprezentuje muža a ženu, to je taký typický príklad, a odčítaš ich, tak je to nejaký vzťah medzi významom slova muž a žena. A teraz, keď pričítaš tento vektor k vektoru, ktorý reprezentuje kráľa, tak najbližšie slovo, ktoré teda dostaneš, ktoré je najbližšie pri tom výslednom vektore, je kráľovna. To znamená, že len z toho, že som tam nasypal kvanta textu, nič som nevysvetľoval, nikde som nepísal, že čo je muž, čo je žena, alebo že sú to nejaké... Len z toho, ako to ľudia používajú v tom písanom texte, tak vlastne dokážeš vyextrahovať túto informáciu. Čo je zaujímavé, že vlastne ono to funguje, aj keby to bol že úplne mimozemský jazyk, ktorému nikto nerozumie, tak stále odtiaľ dostaneš túto informáciu. Takže to bol ako prvý, že keď som to ja prvýkrát natrénoval, tak som vlastne len ako sa ponoril do toho môjho, neviem koľko, 200 rozmerného vektorového priestoru a vlastne len som žasol nad tým, len z toho, že ľudia píšu nejaké vety a dávajú ich na internet alebo do nejakých textov, tak ja som vlastne dokázal vytvoriť niečo, čo si zachovalo tie semantické vlastnosti toho jazyka. A keď si pozrieme tie veľké jazykové modely, ktoré sú teraz, tak oni napríklad dokážu prekladať. Ale to tiež nie je tak, že by niekto povedal, že king rovná sa král, queen rovná sa kráľovná. Tiež je to len proste nasypanie textu a ani nie, že toto je preklad tohto. Hej? Čiže vlastne tie jazyky tou štruktúrou majú toľko spoločných vecí, že vlastne vznikne ten štatistický model alebo tá neurónová sieť dokáže vlastne prekladať medzi úplne rôznymi jazykmi, ktoré navyše spolu nemuseli nejak interagovať. Hej? Čiže Čo keď si predstavíš, že teraz by pristali mimozemšťania a dali by nám proste, že tu máte milión strán našej Wikipédie, hej, nášho textu a je to v úplných hieroglyfoch, ktoré nič nemajú so žiadnym ako jazykom na planéte Zem, tak ak by mali štruktúru, ktorá by sa tiež takto dala natrénovať, tak vlastne vieš tou neurónkou spraviť prekladač medzi jazykmi, ktoré spolu nijak neinteragovali. To mi príde akože úplný mindfuck. A k čomu sa chcem dostať, že vlastne toto mi príde ako zaujímavé, lebo ty si hovoril, že vlastne chceš alebo aj v tom paperi, že ide o vytvorenie nejakého iného interfejsu, nejakého iného jazyka, pre ľudí, pre ktorých sú tie abstraktné symboly, ktorými treba manipulovať vlastne mimozemský jazyk. Hej? A že, že ty vlastne ako môžeš tie neurónové siete použiť práve aj na ten prechod, čo sme sa bavili, že OK, tak mám ChatGPT a poviem mu, že nech mi naprogramuje, tu je kód v Pythone a nech mi ho prerobí do JavaScriptu. Hej? A on to dokáže úplne bez problémov. Takže to z tohto mi trošku ustreluje dekel teraz. pardon za monológ, už ťa pustím k slovu, ale nedalo mi to.
Hej, to si dali na veľmi dobrú vec, pretože ono, aj tie zmeny medzi jazykmi a tak ďalej, stále je to o tom, že za každým jazykom je človek a za každým jazykom je nejaký súlad slov a že čo sa často používa, čo sa menej často používa, ako sú štrukturované tie vety a tak ďalej. No a ty si používal algoritmus Word2Vec, ktorý myslím, že urobil Čech, ak sa nemýlim. Áno, Tomáš Mikulov. Tak, tak, presne. No a teraz sú tie veľké tie LLM-ka postavené hlavne na transformery, čo je vlastne architektúra, ktorá dopomohla k tomu, že sa to dá robiť rýchlejšie, čiže tá semantika, o ktorej si hovoril, je vďaka tomu, že je tam self-attention, alebo že sa dá využiť ten self-attention, čiže ako keby on vie pochopiť, že ktoré slová hovoria o ktorých iných slovách a tak ďalej. Čiže vie vyťahovať to porozumenie z danej vety na niekoľko rôznych spôsobov, ako keby sa pozrieť na to z rôznych dimenzií na tú istú vetu a vedieť alebo rozumieť jej inými spôsobmi. A to isté, keď sa spraví v rôznych jazykoch, tak stále tá štruktúra je dosť podobná. Čiže keď sa niečo prekladá, tak je to v podstate len ako, že ten shape neurónky je tu podobný, čiže tu je ten preklad. A vlastne čo je tá výhoda toho transformeru a je tá, že sa to dá rýchlejšie trénovať, že vlastne toto trénovanie je paralelizovateľné. Stále to neznamená, že to je lacné, takže stále to stojí nejakú stovák tisíc eur. Takže, no a tie veľké jazykové modely stali, myslím, že aj stovky miliónov dolárov. Hej, no, tak na niekoľko krát ešte k tomu. Hej, a ešte to dá sa to samozrejme dotrénovať, že vieš mu poradiť. To je taká napríklad bežná vec, čo sa teraz robí s tými aj open sourceovými modelmi, že oni boli natrénované práve na tom, že veľa ako nejakého textu z internetu. Myslím, že taký ten veľký dataset sa volá Pile. Čo my reálne od tých neuróní chceme, je, aby splňali inštrukcie, nie aby pokračovali v texte. Ten rozdiel je v tom, teraz som práve skúšal jeden model, tak som to videl ako v priamom prenose, že normálne tie modely sú robené na to, aby pokračovali v tom texte. Hej? Na to boli natrénované. Takže ja nemám rád také tie akademické testy, lebo tam ti vždy vedia výsť pekné číselka, ale chcem to skúšať na niečom z reálneho sveta, čo pravdepodobne až tak netrénovali, tak niečo, čo úplne nie je asi na internete, je e-mail, ktorým šéf firmy vyhadzuje zamestnancov, lebo nestihli niečo dodať. Hej. No a v tom vlastne štandardnom modeli napíšeš, že toto je e-mail, ktorým vyhadzujem zamestnancov, pretože neviem čo, nestihli termín a nedodržali rozpočet. Dvojbodka a potom napíšem, že vážení zamestnanci, s poľutovaním, a potom poviem neurónke, že a pokračuj. Hej? A on pochopí, no, OK, no. Tak toto je, no, pochopí, to je otázka, že čo pochopí, ale dostanem e-mail, ktorým ich vyhodí. Hej? Ale musím tam dať ako ten úvod, hej, že on pokračuje v texte. No a potom ale, čo my chceme, čo teda ChatGPT, čo je hlavný rozdiel medzi tou predchádzajúcou verziou GPT a ChatGPT je, že ChatGPT bolo natrénované na inštrukciách. To znamená, že keď mu napíšem, že napíš e-mail zamestnancom, blablabla, a dáš Enter, tak on vie, že pokračovanie znamená, že teraz má začať ten e-mail, ktorý som po ňom chcel. Takže vlastne toto sa robí aj s modelmi, napríklad model Flan, je Flan UL2, teraz je natrénovaný nejaký predchádzajúci Google model na to, aby vedel nasledovať inštrukcie. Takže vlastne akože toto, takýmto spôsobom sa to dotrénováva, čiže nie je to len pokračovanie, ale už je to ako keby nejaký uptraining. No a tým sa chceme ešte dostať k tým obrázkom, lebo to mi príde tiež zaujímavé a tam ten uptraining fičí a iste to ukazovali v polis, takže možno by sme sa mohli porozprávať ešte trošku o Stable Diffusion. Robili ste v polis aj v Košiciach výstavu a nejaké workshopy a tak ďalej, tak možno daj nejaké intro, ak teda nechceš nič povedať k tomuto môjmu ďalšiemu monológu.
Hej, no v podstate ja si rovno prejdem k tomu Stable Diffusionu, pretože toto je taká veľmi pekná vzorka toho, že čo sa reálne s umelou inteligenciou dá robiť, alebo s tými novými nástrojmi, povedzme. V zásade to, že Stable Diffusion je open source model, je takto kľúčové a dosť to vidno, že čo sa potom udialo, tá explózia, ktorá sa udiala nad týmto modelom, aké rôzne nástroje začali vznikať. Krásne ukazuje, že toto by sme mali asi častejšie robiť, open sourceovať modely, open sourceovať veci, pretože fakt tá komunita ľudí okolo to vie potiahnuť do takých dimenzií, že sa nám vôbec nesnívalo o tom, že čo sa dá s tým robiť. A veľmi zaujímavé produkty vznikali nad týmito modelmi, čiže niekto si takýto model zobral, možno trošku upravil, fine-tunoval ho, keď potreboval a tak ďalej na rôznych z vlastných obrázkoch a potom nad ním vytvoril nejaké API, ktoré sa dopytovalo z nejakej klientskej aplikácie. Čiže mnoho rôznych aplikácií takto vie vznikať. Vznikli, čo ja myslím, že klasicky avatary, foto AI a Peter Levels, myslím, že robil, to je taký známy maker na internete, robil aplikáciu, ktorá ti vie vygenerovať budovu, ktorá neexistuje, no a zrazu to bolo, tam mal toľko use case od rôznych iných ľudí, že si to začali kupovať a zarobil pekný balík peňazí na tomto všetkom. Interiér Ale AI vlastne, interiérový dizajn urobil áno, tiež on. áno, áno, presne tak. No a aj v Polis sme si povedali, že poďme sa spýtať komunity, že či o týchto veciach vie, ako vníma umelú inteligenciu, ako vníma tú kambrickú explóziu, o ktorej som hovoril. No a že keď ľudia o tom nevedia, poďme ich to naučiť, teda poďme im o tom povedať. A mysleli sme si, že sa to nejak ďalej rozvinie. Presne tak sa stalo, keďže Stable Diffusion a hlavne výsledky z toho sú obrázky, čiže nejaké umenie, alebo teda, dobre, vrátiam späť, nepovedal som umenie, lebo za to by ma ešte mohli vyťahať za uši nejakí ľudia, ktorí toto nemajú radi, keďže teraz je dosť taká veľká polemika, že Môžeš povedať, že je to umenie, lebo podľa mňa to, že či je niečo umenie, nezávisí od toho, že či si to namaloval štetcom alebo programom, ale od iných vecí. hej. Takže dobrá, poďme teda ešte pre tých, čo nevedia, že teda, že ako to funguje, že čo to je, že úplne akože ako Hej, funguje Stable Diffusion, aby sme vedeli, že o čom sa bavíme. hej. Jasné, ja zase za seba poviem toľko, že tým, že som neštudoval umelú inteligenciu, že mám tak iba šľahnuté trošku z kybernetiky, tak neviem úplne do detailov, ako to funguje, ale viem toľko, A že myslím z užívateľského pohľadu, že čo, jasné. aké je to rozhranie, že čo vlastne robíš. Jasné, jasné. Tak klasický Stable Diffusion, ktorý vyšiel von, bol model text to image, čiže vložíš nejaký textový prompt, teda nejaké zadanie textu a na základe toho ti to vedelo vygenerovať obrázok. Podľa toho, aký presný tento text zapíšeš, tak sa snaží tento model presne ti vrátiť tento obrázok. No a v začiatkoch, keď to vyšlo von, teda Stable Diffusion, to bolo pomerne zložité rozbehať, trebalo k tomu mnoho nastavení a nejak poznať tú štruktúru, alebo teda poznať dokumentáciu, všetko si prečítať. Pár mesiacov potom, ako to vyšlo, existujú rôzne nástroje, dokonca open sourceové, teraz jeden veľmi krásny sa volá Invoke AI, ktorý viete rozbehnúť za 5 minút. Takže k tomu sme si robili v Polis aj workshop, keďže sme chceli naučiť ľudí, že ako si to rozbehnúť u seba doma, alebo na vlastných serveroch, lebo človek si vie zakúpiť aj takýto cloudový server, keď doma nemá dobrý počítač. Ale ono to v podstate vie bežať na takmer každom počítači. Čiže má to krásny interfejs, človek vidí hneď v nejakej časti, si tam zadá text, nastaví si pár parametrov, hneď vedľa vidí vygenerovaný obrázok. Podľa toho, aký silný počítač má, tak rýchlo je ten obrázok vygenerovaný. Ale sú tam rôzne veci, ktoré sa dajú robiť. Nie len to, že niečo generovať, ale taktiež či už upravovať tváre, keď sú nejaké zlé vygenerované, alebo dokonca upscalovať obrázky. Čiže dokonca nie je potrebné ani generovať niečo nové. Môže človek vložiť obrázok do toho Invoke AI a pomocou super samplingu alebo toho upscalingu zväčšiť rozlíšenie toho obrázku.
A my sme to skúšali až natoľko, že sme vygenerovali teda obrázok rozlišný 20 480 pixelov na 13 000, takže kebyže chceme tlačiť na billboard, môžeme v pohode. Môžeš odfotiť starou Nokiou a 10-ročnou a potom ten obrázok 320 na 200 upscaluješ. Presne tak. Jasné, že sú tam nejaké limitácie, keď je človek oblečený v niečom veľmi detailnom, tak sa to potom stráti, on sa to teraz rozmaže, čiže nedá sa úplne všetko takto. Má to taktiež problém s textami, čo sme sa presvedčili aj sami, ale fakt to všetko, čo sme si tam vygenerovali a čo nám vychádzalo vonku, nás inšpirovalo k tomu, že poďme si spraviť z toho výstavu. Takže sme oslovili ľudí, ktorí aj predtým, než sme sa začali venovať umelej inteligencii v Polis, takéto niečo skúšali, či už cez Midjourney, Stable Diffusion alebo iné modely, DALL-E a tak ďalej, aby doniesli svoje výtvory a ukázali nám ich a z toho potom vyberieme niečo, čo je zaujímavé a vystavíme si to u nás. No a myslím si, že táto výstava celkom zožala úspech. Došlo niekoľko desiatok ľudí z technického, umeleckého sveta, vedeckého sveta, čiže tá diskusia, ktorá tam prebiehala, bola presne to, čo sme chceli dosiahnuť, aby tí ľudia prišli do jedného priestoru a dohadali sa ku smrti, nie, robím si srandu. Ale presne tá polemika, že čo je umenie, čo nie je umenie a že to nie je až také podstatné na druhú stranu. Dôležité, čo tam bolo, je to, že čo ďalej. Že OK, teraz sme inšpirovaní, toto sa dá robiť, a že čo teraz vieme s tým robiť my ďalej od tohto momentu. No a myslím si, že toľko prepojení, ktoré odvtedy vznikli, ktoré sa začali diať, či už ako si ty spomínal úplne v začiatkoch, ty generuješ obrázky do knihy, generujú sa tam obrázky do albumov, do kníh, do nejakých výstupov ako blogpostov a tak ďalej. Ľudia začali nachádzať rôzne iné typy modelov, ako že textu music, textu video a tak ďalej, čiže myslím si, že to dosť táto výstava podnietila tú kreativitu a čo ďalej z tohto vzíde, uvidíme na ďalších výstavách. Jasné, ono je to, samozrejme tá polemika nie je len o tom, že čo je umenie, ale teraz, že či prídu grafici o prácu, alebo že ako hodnota práce a či vlastne už ani knihy nebudeme písať. Ja sa hlásim o slovo, pretože len dodám jednu vec, že ak si povedal grafici, tak mi došlo v podstate, že Simul AI logo je vygenerované cez umelú inteligenciu. Nástroj sa volá brandmark.io a z hodou okolností, tak ako sme tiež skôr rozprávali o tom, že ináč by si za takúto prácu, za nakreslenie loga niekto vyžiadal 1000-2000 eur, lenže brandmark.io za $60 ti vygeneruje logo. Komplet preskyt, čiže máš prezentácie, máš mockupy, máš veci na sociálne médiá, teda na trička, čo ja viem, čo všetko. A je to úplne crazy. Je, čiže... Jasné. A nie je to jasné, že ten výstup nie je úplne geniálny, ale je good to have. No jasné, vy ste startup, keď budete veľký ako Nvidia, tak si môžete zaplatiť rebranding a napíšu vám k tomu aj tú knižku, že táto krivka znamená neviem čo, tekutinu a táto bodka znamená ičko na AI a celé to sa to zjednocuje do veľkého celku. To si celkom rád som si niekedy čítal takéto logo manuály, že aký je akože za tým príbeh, ale áno, ako keď začínaš startup, tak proste ideš, klikáš a vygeneruješ rýchlo, aby si niečo mal a to nie je teda nejaký fokus. No, čiže táto debata je podľa mňa veľmi zaujímavá, ale ja som sa napríklad bavil samozrejme s Emanuelom, ktorý mi robil grafiku mojich knižiek, Emanuel Simoes. No a on ako... som sa ho pýtal, že či teda ideme pri tej mojej poslednej knižke niečo použiť, tak on vraví, že jasné, že už proste rozmýšľa nad tým, ako vygenerovať cover image. A nakoniec teda cover image tým, že sme chceli zachovať ten štýl a ešte vlastne sme používali Midjourney a nie Stable Diffusion a Midjourney nevie až tak dobre ten image to image, ako v tom Stable Diffusion je to super, tam ti proste
pridám okuliare a akože mením úplne detaily len pomocou promptov. Teraz som bol na stretnutí v jednom bratislavskom kovorku a po stretnutí som vlastne rozšíril cez ten Outpainting Stable Diffusion nejakú fotku v nízkom rozlíšení, čiže upscale. Potom som rozšíril, že ako by to mohlo v tom kovorku vyzerať, len tak, že to pridám rastlinky, neviem čo, takže som vlastne z nejakého úseku mal veľký, potom som pridal na zem psíka a čo už sa mi nepodarilo, ale chcel som Votrelca z filmu Alien pridať, že stojí pri schodoch, tak to už som nedal zatiaľ, ale že proste takýto level, hej, že ty ako úplne iným spôsobom interaguješ s tým médium. Ale stále tam niekto píše tie prompty, hej? Čiže aj Emanuel vravel, že pre neho je to nástroj, hej? Že on má proste tak, ako má, ja neviem, vo Photoshope klikne pravé tlačítko a spustí filter a niečo sa stane, tak to neznamená, že nemá prácu a nahradil ho produkt firmy Adobe, ale vlastne akože má nástroj, hej? A podľa mňa teda... Stable Diffusion nie je grafík, ale štetec, ktorý viem používať aj ja. Takže napríklad som robil taký mini e-book, ktorý sa volá Cypherpunk Visions and Trends 2023 až 2025 a tam som všetky obrázky vrátane titulky vygeneroval. A taktiež aj v kryptomeny, aj práve v spolupráci s Emanuelom sme dali taký lunarpunkový obrázok, ktorý mám zhodou okolností jeden zo série na tričku, čo som teda nemal v pláne, že to použijem, ale ako bolo to prvé tričko, ktoré som si dal. Ale tak toto vlastne tiež je vygenerované pomocou Midjourney. No a aby ste si vedeli predstaviť ten interfejs, že ako to funguje, tak tu som napísal popis, že chcem lodné kontajnery v lese, pretože Lunarpunk interaguje s alebo teda pracuje s pojmom Dark Forest ako tmavý les, takže v tom tmavom lese sú shipping kontajnery, oni sú skryté pred nejakými zrakmi sveta mainstreamovej spoločnosti, takže dróny ich nevidia. A keďže je to Lunarpunk, tak musí svietiť mesiac. Tam som mal problém, že vo veľa obrázkoch svietil až tak, že boli 2 až 3 tie mesiace, takže niektoré som musel vymazávať. A vlastne takto som sa dostal do celej tej serky. Napíšeš tam, že aké farby a tak ďalej. Takže som vlastne spolu vytvoril spolu s tým nástrojom a spolu s mojim grafikom vlastne tiež ako grafiku k jednej kapitole tej knihy. Ale ako si hovoril, tak vlastne tá dôležitosť toho open source tam je podľa mňa super, pretože práve s tým Midjourney nemôžeš robiť to, že tam niečo dotrenuješ. Hej, že napríklad moja ikonka na sociálnych sieťach je tiež teda vygenerovaná cez ten Levelsov Avatar AI, sa to tuším volá, alebo niečo také. A to funguje tak, že oni zoberú vlastne ten Stable Diffusion model, ktorý je nejako natrénovaný a potom povedia, že slovo Juraj znamená, že vygeneruje niečo ako týchto 20 fotiek. Normálne som tam uploadol 20 mojich fotiek zo všetkých strán a prebehlo vlastne ako keby dotrénovanie tej neurónovej siete, aby ona vedela, že keď napíšem Juraj, tak chcem tohto týpka. Hej, a potom môžeš napísať, že neviem čo, Juraj, ktorý má oblečený spacesuit a je na Marse a zrazu sa objavím na Marse. Hej. A toto sa práve s tými uzavretými modelmi, ako je DALL-E alebo Midjourney, nedá urobiť, pretože nemám prístup vlastne k tým váham tej neurónovej siete, čiže nemám čo trénovať. A to isté je aj s ChatGPT, že ChatGPT môžem vlastne sa dá používať cez API, používa ho veľa firiem, je explózia startupov, ktoré vlastne robia použitie toho GPT modelu v rôznych aplikáciách, hej, že je, neviem čo, pre právnikov nástroj, pre podcasterov nástroj, na ktorom robím napríklad ja, alebo pre čokoľvek, hej, čo sa dá, o čom sa dá komunikovať jazykom, dokonca aj
aj programovanie. Neviem, či Copilot je tiež založený na GPT modely, alebo je to nejako, to neviem. Hej, na Cortexe myslím. Aha, to ani nepoznám. Takže, ale, čiže môžem mu dať inštrukcie, to znamená, že ja môžem do toho promptu napísať, že ja neviem, keď sa pozrieme na právnikov, takže toto je súdne rozhodnutie v takomto spore, toto je druhé súdne rozhodnutie a teraz mi povedz, že ako by si rozhodol v spore, ktorý začína takto. Hej, ja môžem povedať, že takto by som rozhodol, lebo bla bla bla, odvolám sa na zákon, na iný súdny spor a tak ďalej. To isté robíme v programovaní, hej, že toto je kód a teraz mi povedz, že čo by si urobil, keď chceš niečo zmeniť. Ale čo nemôžem spraviť je, že zoberiem úplne nový programovací jazyk, ktorý ten ChatGPT nevidel a povedať mu, že tak nauč sa programovať teraz aj v tomto. Môžem mu dať 5 príkladov, možno to pochopí, ale možno to nepochopí, pravdepodobne to nepochopí. Že keby nevedel Rust, tak Rust sa z 10 príkladov určite nenaučí. A toto vlastne nemôžeme, ale práve pri tých diffusion modeloch to môžeme a vlastne vzniklo úplne kvantum. Je špeciálny model na generovanie anime. Aj Stable Diffusion vie generovať anime, ale je iný model, ktorý toto dokáže lepšie. Sú modely, ktoré sú natrénované na celebrity, takže keď si chcete vygenerovať, vymeniť herečku vo vašom obľúbenom filme, tak môžete. Takže ja tomuto teda veľmi fandím a dúfam, že viac modelov bude open source, aj tie textové sú nejaké open source, ešte to stále nie je až také cool, ale podľa mňa toto je dôležité. Neviem, ako to vnímaš ty? Je to extrémne dôležité aj z toho hľadiska, že aj v rámci security, čiže keď nechceš niekde vkladať svoje obrázky a neveríš tej tretej strane, tak môže si neistý to niekde uploadovať, nevieš, čo sa potom bude diať. Sice v neurónke máš nejaké váhy, ktoré sú len váhy, ale už sú tam embedované možno, že neskôr, čiže už je s tvojimi fotkami kvázi. Uh-huh. A ďalšia vec je tá, že či ten človek po trénovaní zmaže tie fotky alebo nezmaže. To už je len potom na ňom. Je jasné, že Peter Levels to tam zverejnil, že aha, ja to tu mažem, ale niekto iný to nemusí robiť. No, keď používam Stable Diffusion, či už ho dotrénovám, či už ho používam tak, ako je, a je to v mojej réžii, čiže keď si to bežím u seba na mojom počítači, nikto sa iný k tomu nevie dostať. A taktiež sa to dá nejak ošefovať, aj keď to bežím niekde v cloude, kde nikto iný nemá prístup, len ja vlastním ten model a ja vlastním aj tie fotky, ktoré tam dávam, nikomu inému nedávam prístup, tak je to z tej security o dosť lepšie. Máme lepšie vyhliadky teda v tomto. Mhm. Čiže je veľa ľudí, ktorí aj nad týmto rozmýšľa a mali by sme možno, že aj viacej nad tým rozmýšľať, že pozor, sú tu veci ako security, a treba si dať na to pozor. Aj nás sa pýtajú ľudia, ktorí sú našimi potenciálnymi klientami v rámci Simo AI, že fajn, vy idete natrénovať nejaký model na aerodynamiku vozidla, alebo teda nejaký veterný tunel alebo niečo také, no ale kto bude vlastniť tie dáta a potom kto bude vlastniť ten model a vlastne my vám nemôžeme dať tie dáta, lebo vlastne to sú od také a také automobilky, že zrazu je tu problém. Takže na toto treba myslieť určite. No a potom, že len prekúpim ďalej, si menoval vlastne, čo sa všetko dá robiť, tak ja som si spomenul teraz na Samča brata Dažďovie, kedy on má veľmi dobrý projekt, vlastne to, že umelá neinteligencia. A keď mi je smutno, tak na tieto veci na Facebooku zájdem a pozriem si to, lebo odporúčam ľuďom si to pozrieť, jeho tvorbu, je to práve generované umelou inteligenciou. Na čo sa mne najviac páči, je takýto generátor na právnické texty v slovenčine, ktoré sú tak nezmyselné, ako aj tie pôvodné, takže fakt super. Super. Ja by som spomenul napríklad ešte projekt Lisa Gennard od slovenských tvorcov a umelcov Luba Panáka a Zuzany Husárovej. A v podstate oni robili aj na projekte boli autormi lyrics na jednej pesničke nového albumu slovenskej skupiny Nylon Union,
ktorá bola vygenerovaná nejakým natrénovaným GPT-like modelom, čiže nie tiež ako to začalo nejakým otvoreným modelom, čiže nebolo to len, že cez ChatGPT, takže dám linku, je to celkom halus. Ono tie staršie GPT, ani nie staršie, ale ako tie menšie GPT modely majú taký problém, že sa často opakujú, že sa proste zaciklia v generovaní rovnakých slov tým, že tam je nejaká pravdepodobnosť, tak vlastne sa to dostane do takého cyklu. A to je tam vlastne zhudobnené, ona to tam tej pesničke teda číta alebo teda hovorí. Takže tam to počuť, ako sa to vlastne zacykli a keď sa hráte s tými modelmi. Takže to je zase ďalšia forma umenia. A teraz, že na toto keby niekto povedal, že to nie je umenie, lebo to vygeneroval software, tak OK, no. Asi takú báseň je ťažšie napísať. Ono v podstate, tam sa dá ešte hrať, ale doplním takú informáciu, že pre poslucháčov veľmi cenu, že viem nastavovať tzv. Temperature, alebo tak nejakú, neviem, ako to prerozprávať do slovenčiny v rámci tohto akože AI modelov, ale hovorí to o tom, či chcem, aby bol tento výstup viac kreatívny alebo menej kreatívny, aby vracal stále to isté, nejaký presne k tomu, čo som zadal, k tomu promptu, alebo si vymýšľal veci, halucinoval a tak ďalej. Takže s tým sa dá práve v tej kreativite vyhrať. Ono je to možno lepšie povedať, lebo oni to úplne nemajú radi, tie researchery, keď to voláš kreativita, lebo... takže ja to skúsim prerozprávať tak, ako aby som nedostal peťku, alebo FX, ako študent umelej inteligencie. Tak ono... Hej, takže je to vlastne, ak sa na to pozeráme ako na štatistický model, tak vlastne môžem tam zaviesť nejaký chaos a ten štatistický model vlastne za normálnych okolností mi dá nejaké najpravdepodobnejšie slovo, ale ja si môžem povedať, že ja možno nechcem vždy úplne najpravdepodobnejšie, ale chcem vlastne nejaké iné možnosti, ktoré sú tiež pravdepodobné, ale vlastne s nejakou formou náhody skočím na slovo, ktoré by si ten model s tou inou temperature vlastne nevybral. Čiže mu vlastne ako dovolím v rámci toho štatistického modelu vôľu a tá vôľa vlastne sa prejavuje ako kreativita pre ľudského pozorovateľa, ale teda, aby nás niekto aby nepovedal, že teraz dávame neurónke niečo, čo nemá, že ona nie je kreatívna, len tam vlastne hodíš nejakú formu šumu, ktorá ako keby dá ten výsledok, ktorý je viac chaotický. Ale ono je to vždy vlastne založené a to je zaujímavé, že väčšina tých modelov umelej inteligencie pracuje s tou náhodou, že ona je tam extrémne dôležitá, že už keď začíname trénovať neurónovú sieť, tak nenastavíme tie váhy na konštantu, ale väčšinou ich nastavíme na náhodné čísla a tie upravujeme. Hej. Čiže už len to trénovanie vlastne začína z náhody. A to isté tá inferencia, že v Stable Diffusion je napríklad niečo ako seed, to je, ono to prechádza cez generovanie nejakého šumu, že ono to vlastne vygeneruje nejakú formu šumu, ktorú sa potom snaží premeniť na nešum a to, ako vyzerá ten šum, je vlastne ten seed. Čiže my, ja keď napíšem, že chcem mačičku, ktorá sedí na počítači vedľa MacBooku, tak keď zmením ten ako náhodný vstup, tak dostanem úplne inú mačičku. Čiže viem si vlastne vygenerovať nekonečne veľa mačičiek, ktoré sedia pri Macu, niektoré sa nepodaria, niektoré majú nie 4 labky, ale 5 labiek a niektoré majú oné deformovanú tvár, alebo ľudia majú často veľa prstov, ale vlastne nemusím sa hrať len s tým promptom, ale je tam ako keby veľký prvok tej náhody. To mi pripomína mimochodom môj obľúbený hudobný album od skupiny Coil, ktorý sa volá Worship the Glitch. To je presne o tom, že oni keď robili hudbu, tak sa im často niečo proste sa im zle zapísalo vauko na disk a bol tam nejaký šum alebo proste im niečo spadlo a proste niekde sa zapísal kúsok rámky na disk alebo niečo také. A
A vlastne oni si povedali, že tento ako zdroj toho chaosu, tie glitche, tie náhody budú považovať ako za jedného z členov kapely a že namiesto toho, aby to teda spravili znova a nejakým spôsobom tie zgličované výstupy vyhodili do koša, tak práve naopak ich použijú a vlastne pracujú s nimi ďalej. Takže takýmto spôsobom vlastne pracujeme s tými modelmi umelej inteligencie, podľa mňa aj my, hej, že ten prvok náhody je tam kľúčový a nejako sa s ním snažíme pracovať. Ja som si už zapísal Worship the Glitch, som si to potom pozrel, chcem to vidieť. Áno, áno, ja to dám aj do show notes, je to celkom zaujímavé, neviem, či sa to bude všetkým páčiť, ja mám trošku zvláštny vkus na hudbu, čiže už mám na záver len zo pár otázok o AI, čiže ja si myslím, že ako dosť som v tom teraz ponorený a je to pre mňa práve tak, ako bol internet, nejaká brutálna zmena, a potom bola pre mňa zmena vlastne kryptomeny a celé to kryptoprostredie a mal som vždy pocit, že sa na mňa valí nejaká vlna, hej, že každý deň je niečo nové. Teraz ako predvčerom vyšli dva nové modely, hej, ja už rozbehávam textové modely a hrám sa s tým, tak proste teraz to AI ide takým brutálnym tempom dopredu. A myslím, že Ray Kurzweil hovorí, že počet trénovaných parametrov v týchto veľkých neurónových sieťach sa zdvojnásobuje každých 6 mesiacov. Ono to nie je ako jediný parameter, môžeš mať aj veľa trénovateľných, veľa tých váh a nemusí byť ten model lepší. Napríklad sa hovorí, že model Bloom, čo je open source-ový textový model, má síce veľa parametrov, ale je dosť podtrénovaný, takže vlastne nefunguje až tak dobre ako iné modely s porovnateľným počtom parametrov, ale akože to, že sa úplne kľúčové číselko zdvojnásobuje, čo má teda exponenciálny dopad na to, aké je zložité vlastne taký model natrénovať a robí sa to každých 6 mesiacov, tak ako keď si predstavím, že o 3 roky, kedy teda napríklad moje dieťa bude vo veku, kedy dokáže s takýmto modelom interagovať, takže kde to bude o 3 roky a že či vôbec ako my budeme poznať alebo rozumieť tomu svetu, ktorý vznikne o 3 roky, tak to ja si to momentálne nedokážem predstaviť. Že už len keď vidím, ako sa posunulo GPT-3 a ChatGPT a ako sa posunul ten prvý model na generovanie obrázkov od NVIDIA, ktorý generoval ako krajinky a bol som z toho úplne paf, že wow, nakreslím si riečku a horia slniečko a zrazu mi to vygeneruje fotku krajinky, že to je mágia a teraz si generujem hocičo, proste svet, ktorý si vyhalucinujem v hlave, tak proste si ho vytvorím za 30 sekúnd a môžem sa naň pozerať, tak si to neviem predstaviť, takže posledná sada mojich otázok je, že kam to podľa teba celé povedie, samozrejme kryštálovú guľu nemáš, ale tuto je priestor na fantáziu a na možnosti. Že... Hej, tak tým, že ja som trošku biasovaný v tom, že robím s AI a fyzikou, tak ja sa skôr na toto pozerám a tam v tejto oblasti si myslím, že pomaly začne nahrázať, minimálne aspoň to, že začnú neurónové siete nahrázať tie tradičné simulačné metódy, to by som bol aj rád za firmu, že to by bolo super. Ale všeobecne teraz je taký nový, neviem, či jak sa to volá, že prístup, alebo názov tej celej paradigmy, alebo ako, predtým bol Industry 4.0, teraz je Industry 5.0, to znamená, že človek s AI spoločne. Že ako vie umelá inteligencia pomôcť človeku dosahovať nejaké ciele, niečo sa efektívňovať a tak ďalej.
Čiže v tomto trende budeme určite pokračovať a toto je taký úplne, že low hanging fruit na predpoveď, pretože to je už teraz jasné a viditeľné, takže až tak veľmi nepredpovedám, skôr hovorím, čo sa deje. Autor knihy v spolupráci s AI dokáže napísať lepšiu knihu, ešte ju aj trošku ilustrovať a preložiť a tak ďalej. Programátor spolu s AI. Hej, to je niečo také ako... Neviem, či chcem byť hnusný, alebo nechcem byť hnusný, ako keď si berie rôzny počet podnikateľov EU granty a idú podnikať a kriví to trh, tak takisto do budúcna v podstate si neviem predstaviť, že nebudeš používať umelú inteligenciu, pretože všetci ostatní to robia. Takže bude ťažké nejak súperiť s ľuďmi, ktorí budú interagovať s AI, využívať túto kombináciu vo svoj prospech, čiže myslím, že je to... Súhlasím, ale s drobnou výtkou a to je, že nefunguje to vždy úplne tak prvoplánovo. Vysvetlím, že čo ty myslím, že tým, že tie napríklad tie textové modely fungujú na tom, že najpravdepodobnejší výstup, tak ja mám pocit, že ten výstup je nuda. Hej, a ja keď proste, keď vidíš tie blogy a posty, ktoré na prvý pohľad sú vygenerované cez ChatGPT, tak ono to nie je zle, je to gramaticky správne, hovorí to proste ten obsah je ako korektný, že ako hovorí správne koncepty, je to proste, sú to také, trochu to znie ako encyklopédia a akokoľvek mu povieš, hej, že dokonca som skúšal také, že povedz vtip o niečom. Hej. Na prvom o etických vexlákoch som skúšal. Hej. A akože prvý bol taký, že som sa zasmial, druhý som sa zasmial a pri treťom som už pochopil, ako generuje vtipy a už to bola nuda. Hej. Že už to nebolo iné. Hej. A vtip práve musí byť v tom, že je iný. Mám pocit aj pri tom generatívnom umení, vizuálnom, pri obrázkoch cez Stable Diffusion, aj pri textoch, že keď chytíš len ten výstup, bez toho, aby si s ním niečo urobil, tak je to nuda. Ja teda nepoužívam napríklad ChatGPT na písanie priamo textov, že vždy ich minimálne mením, ale čo robím je napríklad, že som zobral dôležité časti z tej mojej novej knižky a povedal som ChatGPT, nech to prerobí na Twitter thready. Hej, čiže vlastne ako zmeniť formu, ale on vie prerobiť tie myšlienky do nejakej inej formy a to fungovalo, samozrejme som to musel prepísať, lebo aj tie tweety boli nuda. Hej, a teraz ja napríklad na Facebooku skoro nikoho nefollowujem, asi 10 ľudí, mám síce veľa friendov, ale dal som, že na všetkých unfollow, ale prihlásil som sa do všetkých tých Midjourney a Stable Diffusion skupín, aby som videl, že čo ľudia generujú. A tiež to bolo také, že 3 týždne to bolo wow a potom som sa na to pozeral a už viem, že OK, že ďalšia rozprávková manga princezná, ktorá vyzerá presne takisto ako všetkých tých 100, ktoré som už videl a bola to nuda. Čiže ja si myslím, že áno, bude to tak, že budeme vlastne používať tie AI nástroje na to, aby sme to, čo robíme, robili lepšie, ale nie je to nahradenie. Podľa mňa AI nedokáže nahradiť spisovateľa, dokáže mu brutálne pomôcť, aby bol efektívnejší, aby vedel pracovať s tým svojim obsahom, vyhľadávať v ňom a tak ďalej. AI za nás ešte podľa mňa nenahrá podcast, ale čo spravím, keď toto donahrávam, je, že si vypýtam sumár, ktorý prepíšem, mne určite ho nepejstnem len tak do show notes, ale napríklad mám cez ChatGPT script, ktorý mi povie, že čo sme spomínali a čo mám dať do show notes. Hej? Čiže normálne vyextrahujem, že v tejto minúte povedal rečník o nejakom paperi, ktorý mi teda povie, že o akom, a ja si ho už potom vygooglím. Hej? Čiže pomáha mi to ako podcasterovi, keď robím podcast, ale nenahrá ho za mňa. Takže myslím si, že áno, prepojíme sa, ale to neznamená, že teraz ako budeme ako hlupáci, čo budú stlačať enter a ako všetko za nás bude robiť nejaká umelá inteligencia.
Hej, a ako, ja si myslím, že je dobré sa pozrieť na to, či si creator alebo či si user. Čiže či to len spotrebováš niečo a transformuješ to na iný výstup, vtedy je to úplne že no-brainer, by som povedal. Zefektívne ti to prácu a tak ďalej, ale tí creatory, tam sa veľa vecí znudní. Čiže treba si prejsť cez to, že čo je tá pridaná hodnota. Tí ľudia, ktorí prídu s tou pridanou hodnotou, budú práve tí lepší, tí na výslení, alebo teda tí, čo budeš chcieť konzumovať ten content, pretože to bude zrazu iné v tom mori priemernosti, ktoré teraz vznikne vlastne. Čiže treba sa asi aj na to pripraviť, že práve to more priemernosti príde, prichádza, už ho je aj vidno a ide skôr o tú kreativitu toho používateľa, ktorý to prompt napíše správne, spojí dve nástroje správne, príde s niečím úplne novým, čo sa doteraz nedalo robiť. Uvidíme. Ja som úplne očakávam, že čo bude. Takže teším sa. Mne to veľmi pripomína vlastne fotografiu, že keď prídeš na výstavu fotografií, alebo keď si prišiel na výstavu fotografií pred 30 rokmi, tak tam boli proste najlepšie fotografie a boli akože top fotografovia a nikto iný to vlastne nerobil, ak nerobil teda nejakú akože rodinnú fotografiu, ale že ako vystavovať fotografické umenie bolo náročné, lebo nebol až tak cenovo dostupný ten nástroj. Hej. Teraz prídeš na Instagram, čo má byť ako online galéria fotiek, aj keď sa to používa už teraz rôzne inak, ale a dajme tomu, že keď to bolo ešte o fotkách alebo Flickr kedysi a máš tam proste dump fotiek z dovolenky, ktoré sú krivo rozmazané a všeličo, hej, ešte prefiltrované a vlastne ako nemáš tam tým, že to robí každý, tak je veľmi ťažké byť výnimočný a vlastne je oveľa ťažšie podľa mňa teraz nájsť toho výnimočného fotografa, ktorý to môže odfotiť takým istým mobilom, ako máš ty, ale proste dokáže s tým nástrojom urobiť niečo iné. Podľa mňa toto sa stane aj s týmito nástrojmi, že a presne ako si ty povedal, že tí výnimoční ľudia sa budú musieť nájsť a budú musieť vlastne vyniknúť v tom mori tej priemernosti. A to je podľa mňa to, že tá časť toho, kde majú tí kritici umelej inteligencie pravdu, že áno, je to sofistikovaná štatistika a teda vlastne ona generuje ten priemer. Že teraz je pre nás wow, ale predtým, než príde ďalší model, sa vlastne budeme musieť ako do toho vložiť niečo aj my, aby to nebol ten priemer. Ale môže nám to vo veľa veciach brutálnym spôsobom pomôcť. Myslíš, že veľa ľudí príde o prácu alebo zaniknú nejaké úplne konkrétne práce? Alebo ako že potrebuješ menej programátorov? V podstate za mňa, ako poviem, že keď to mám takto zobrať, či potrebujem menej programátorov alebo viacej, ja by som bol rád, keby som všetko vedel riešiť s menej programátormi, pretože manažovať menšiu firmu je ľahšie, ale teraz odhľadom do toho, myslím si, že ľudia prídu o prácu, ale získajú novú. Čiže vo výsledku neprídu o prácu. Stále je to o tej transformácii typu práce na niečo iné. Čiže stále nás bude viac a viac, možno si nejak urobíme na nejaké plato, alebo bude nás 10 miliárd, alebo koľko, neviem. Tak myslím si, že si každý nejak bude vedieť nájsť prácu, keď bude chcieť. Jasné. Je to, že keby to napríklad iba zefektívnilo prácu programátorov, tak vlastne by nezaniklo povolanie programátor, ale by jeden programátor dokázal vytvoriť lepší produkt, alebo teda by mal vyššiu produktivitu. Čiže v tomto prípade, no ale čo je zaujímavé, teda ešte to je jeden pohľad, že nie je to akože škrt, že odteraz už nebudú šoféri kamiónov, možno v nejakom momente už naozaj nebudú, ale možno môžu iba riešiť výnimočné situácie a nemusia sa až tak sústrediť alebo niečo. Čiže to je vlastne jeden pohľad. A druhý pohľad, ktorý mi prišiel zaujímavý, je, že vlastne
tak ako si hovoril, že vzniknú úplne nové odvetvia, a budeme efektívnejší, budeme možno musieť menej pracovať, ale budeme rovnako produktívni, takže vyprodukujeme rovnakú hodnotu. To znamená, že za menej hodín vlastne zarobíme dostatok peňazí na to, aby sme mohli fungovať, čiže veci budú menej vzácne. To je vlastne dôsledok, čiže to je podľa mňa veľmi, veľmi pozitívna vec. No ale čo je zaujímavé, že všetci vlastne pri tej umelej inteligencii hovorili, že vlastne také tie manuálne a nudné povolania nebudú existovať a vlastne tie náhradí tá umelá inteligencia, ale keď je niekto kreatívny alebo teda robí ako niečo zložitejšie, tak vlastne tí sú v pohode. No a mám pocit, že je to presne opačne, nie? Že predavačka v potravinách stále funguje. Neviem, ako je to teda kreatívna práca, ale predpokladám s tým, že aké sú na nich požiadavky, tak asi trochu menej ako napríklad programátor. Stavbári, ktorí stavajú domy, stále ako sú normálne z mesa, že nestavia ti dom robot, ale grafik a programátor a spisovateľ a takéto kreatívne povolania vlastne už využívajú tú umelú inteligenciu a interagujú s ňou fyzici. Čiže toto mňa prekvapilo, hej, že ja som vo všetkých tých scifičkách vlastne čítal, že ako manuálnu prácu budú robiť buď priamo roboti, alebo cyborgovia a kybernetické organizmy, ktoré vedia hravo dvomi robotickými rukami proste zdvihnúť ťažký panel a postaviť ho tam, kam má ísť. A je to úplne opačne. Takže to je dosť zaujímavé, no. Nie? Toto presne prekvapilo aj mňa, ale povedal by som, že z časti je to aj cieľom využívania alebo prichádzania na takéto nové technológie alebo prepájanie alebo hoci čo iné, že ide skôr po tých drahších veciach alebo tých zložitejších najprv, aby si tie dal robiť umelé inteligencie alebo zautomatizovať ich, a to jednoduché to už nejak porobíš, že to už nie je taký problém. Ale zase neviem, ako to fakt bude vyzerať do budúcna. Nemám teda tú kryštálovú gulu, takže neviem, ale ja aspoň znova za mňa ide o to, že mnohokrát sa deje to, že keď niečo viem robiť efektívnejšie, koniec koncov aj tak pracujeme dlhšie alebo porovnateľne dlho, pretože len tí majitelia firiem si to uvedomili a vedia, že aha, veď ty stihneš viac. A vie získať ten človek alebo ten majiteľ firmy väčšiu hodnotu za efektívnejší výkon, povedzme, toho zamestnanca. Ale ako by sme možno, že unikli z tohto celého, je to, že viac individuálnych majiteľov firiem, alebo teda, lepšie to povedať, firiem s jedným majiteľom, s jedným človekom, ktorý si sám dokáže vybudovať ten daný produkt, urobiť všetko okolo neho, a keď mu v tom umelá inteligencia vie pomôcť, je vlastne slobodný človek. Presne tak. Vítajte v kapitole veľkého reštartu. Byť príliš malý na to, aby sme zlyhali, kde toto asi na, myslím, že 30 stranách popisujem, že prečo je toto dobrý nápad a prečo nie je dobré predávať 8 hodín, ale svoju produktivitu a interagovať v takých peer-to-peer vzťahoch. Takže som rád, že si to... Vidím, že tam máš veľký reštart za sebou, takže, takže môžem si zobrať kredit, že to minimálne z tej knižky sa teraz dostalo do tvojej hlavy. No a ja som ešte taká posledná téma, teda už som ju trošku naznačil, je, že či podľa teba dojde k nejakému prepojeniu nášho vedomia na nejakej hlbšej úrovni s týmito algoritmi a s umelou inteligenciou, že či dojde k nejakému rozšíreniu toho a vlastne až na takej úrovni, ako my vnímame svet a to, čo považujeme za súčasť nejakých nás alebo nášho vedomia. Že myslíš, že sa to dostane až takto, alebo to bude ako četovacia aplikácia, ktorú budeme ovládať myšou a písať do toho nejaké reťazce, alebo to bude s tým VR a bude to vlastne ako nejako oveľa viac prepojené
s nami? No, dve také veci. Keď si teraz nakoniec spomenul VR, tak čo sa mi veľmi páčilo a je to zaujímavé, sú tie rôzne halucinácie, či už pomocou Stable Diffusionu, ale takého modelu, alebo taký output teda, že je to video ako keby, čiže stále sa ti to generuje alebo halucinuje to, čo vidíš pred sebou v reálnom čase, a keď vôjdeš do virtuálnej reality, kde to pre tebo beží, tak máš to také tripy, že ako keby si bol na drogách, čiže môže to niečo podnietiť v podstate, ale čo len taký akože odskok. Na to inak ešte k tomu poviem jednu vetu. Existuje taká organizácia, myslím v Londýne, ktorá sa volá Cyberdelics Society, a robí presne toto, že robí VR experiences, ktoré simulujú efekt zážitku na drogách. A mal som teda možnosť to vyskúšať a teda musím povedať, že som to celkom predýchaval, že to, že ako ono, keď je to reálne okolo teba, že je to, že si fakt v tom svete, tak je to akože dosť silný zážitok, ktorý je podľa mňa porovnateľný s týmto. Odporúčam v tomto skúsiť aplikáciu Trip s dvoma P-čkami na konci. Tie sme sa na tom ulietovali v paralelnej poli v Košiciach. Všetci sme sedeli s okuliarmi na hlave. No ale teraz späť k tomu, že ako, čo sa dá spojiť teda umelá inteligencia a možno naše vedomie. Možno, že hľadať veci, ktoré ľudia doposiaľ nejak prehliadajú v nejakých zložitejších textoch, povedzme, alebo niečom podobnom, pretože ten AI model ti vie vygenerovať môže text alebo nejaké veci prepojené medzi niečím. A ja som si skúšal generovať ešte dávnejšie na svoj web jeden článok, ktorý vychádzal z textov od knihy Gödel, Escher, Bach. Neviem, či si ju čítal. Áno, super. Tam, keď také z tohto niečoho, alebo z takéhoto textu začne vychádzať generovaný text, tak zrazu ťa to posúva do úplne iných reálií a zrazu začneš vnímať možno veci inak. Že ten AI model to sa ti zdá, že nejak pochopil zaujímavé. A teraz začneš na tom rozmýšľať. Čiže viem si predstaviť z rôznych takých, filozofických kníh, natrénovať alebo teda embedovať ich tam, alebo teda môže už tam dávno sú, ale použiť ich na to, aby ti to generovalo text prepojený medzi nimi a tak ďalej, a že čo sa bude potom diať, že možno na niečo prídeme, neviem. To vyskúšam. Mne sa veľmi páčia napríklad Talebové myšlienky, na ktorých som založil aj Veľký reštart knihu, a ono to bolo, že dosť ťažké bolo prepnúť sa do toho režimu rozmýšľania, že v neistote, v tých fettailoch a tak ďalej, že nie je to ako niečo, čo je pre nás prirodzené. A vlastne ja si pamätám, bolo to vo vlaku do Prahy, kedy som nad tým rozmýšľal, kedy úplne som vlastne chytil presný moment, kedy som vlastne mal pocit, že teraz som to pochopil, že doteraz som ako chápal tie koncepty nejako akože, že nemal som ich zinternalizované, že ako chápal som, že čo tie vety znamenajú, ale vlastne v jednom momente sa mi to prepojilo a ako keby som sa ponoril do toho sveta a už som dokázal rozmýšľať úplne iným spôsobom, že to bol ako fakt taký kvalitatívny switch, takže toto by práve ako mňa ako autora kníh ma toto zaujíma, hej, že či takéto niečo viem sprostredkovať inak ako len, že si niekto prečíta moju knihu, ale že či mu viem, či sa vie s tou knihou rozprávať, ako bola v Diamantovom veku od Neila Stephensona, to je také známe sci-fi čítanka pre urodzené slečny, čo bola vlastne interaktívna kniha, s ktorou sa tá mladá slečna mohla rozprávať a takýmto spôsobom sa učila. No a keď už sme pri knihách, tak ja som ako ďalšie využitie, nejaké prepojenie vedomia. Ja nemám až takú dobrú vizuálnu predstavivosť, fakt mi to až tak nejde. No a robil som to, že som si zobral svoje obľúbené knihy, scifička, Illuminatus a tak ďalej, ktoré má ten model vlastne
minimálne akože o nich vie, neviem, či má priamo natrénovaný text tej knihy, ale minimálne vie recenzie, Wikipédia, články a tak ďalej, má natrénované. A vybral som si nejaké scény a povedal som mu, nech ich vlastne vizuálne popíše. Trošku to trvalo, kým som mu ako vysvetlil tomu softveru, že má vlastne popisovať, že kde sú aké objekty, ako sa nachádzajú, v akom je to štýle, hej, že, lebo stále išiel do nejakých myšlienok, že kto komu čo povedal a tak ďalej, čo sa nedá zvizualizovať. Ale toto som zobral a vlastne generoval som to cez tie text-to-image modely. Takže vlastne ja som bez toho, aby niekto musel natočiť film, som bol schopný sa vlastne ako ponoriť do nejakej vizuálnej reprezentácie tej knihy, ktorá bola úplne iná, ako som si predstavoval, ale dávala nejakým spôsobom zmysel. Takže a tiež je to vlastne podľa mňa forma rozšírenia vedomia, že niečo, čo mi nejde prirodzene, tak vlastne keď nemám taký ten vizuálny zmysel a ako mne sa napríklad ani nesníva vizuálne, ja mám málo kedy mám niečo vizuálne, skôr nejaké slová, vety, štruktúry a tak ďalej, v pohode, ale že nemám obrázky, ja proste nemám v noci video. A ty máš proste rovnice. Ale niekedy ináč aj áno, akože často sa mi sníva program napríklad, alebo niečo také, čak ako keď s tým denne robím, tak samozrejme je to nejaká ozvena toho, čo ti funguje v hlave aj za bdelého stavu, takže takže ale tým chcem vlastne povedať to, že pre mňa je to vlastne ako keby som zrazu získal nejakú formu toho zmyslu, ktorý prirodzene možno až tak nemám rozvinutý, alebo ho až tak nemám. Takže zaujímavé podľa mňa, že ako to budeme používať. A to je presne to, čo sme sa bavili, keď som hovoril o tom kill math, v podstate, že to je tiež akože rozšírenie vedomia pre toho daného človeka, že zrazu má inú reprezentáciu toho, o čom sa tam píše, čiže vieš to inak navnímať, pochopiť veci, prepojiť si. Takže to je tiež perfektný tool na vyrobenie tej inej reprezentácie veľmi rýchlo. Mm-hmm. Nie je to nad tým, že ľudia musia skúmať teraz, že ako by sme to a správne a neviem čo, tak vypluj mi niečo za 2-3 sekundy a uvidíme. Áno, môžeš sa s tým hrať. No super, tak toto bude, dúfam, že jeden z najdlhších podcastov, už nahrávame celkom dlho. A ešte to nie je Balaji. Hej, nie je to 8 hodín, to je pravda. A takže dúfame, že sme neminuli veľa človekohodín kreatívneho času, ale skôr ľudí, ktorí sa prechádzajú a vnímajú priestor a zároveň náš hlas na rýchlosti 2x. Veď to nevadí, pretože za nás už robí AI, takže my môžeme sa o tom rozprávať presne, a počúvať. Presne tak. Tak chceš ešte na záver niečo ťa napadá, čo by si chcel povedať? Linky nájdu poslucháči pod videom, ale Linky asi naposielam, no ale ja už len asi toľko, že používajte to AI, skúšajte, experimentujte, open sourceujte a hovorme o tom, zdieľame informácie a zdieľame si svoje skúsenosti, preto tak sa posuneme ďalej. A my to v Paralelnej polis budeme ďalej praktikovať, takže sledujte určite naše experimenty, ktoré budú vychádzať v najbližších týždňoch, mesiacoch. No a asi toľko za mňa. Držíme palce, dúfam, že aj v najbližších rokoch budú experimenty Paralelnej polis. Ja len dodám, že veľa vecí aj streamujete online, stále vidím, že mi niekto posiela nejaké linky, takže dá sa na udalosti aj pre ľudí, ktorí nemajú až tak blízko do Košíc, dá sa aj pripojiť, ale ak náhodou budete mať cestu do Košíc, dokonca tam lieta aj lietadlo, takže dá sa ísť aj inak ako štátnym vlakom alebo po zatiaľ nepostavenej ceste, či Maďari už vlastne postavili diaľnicu do Košíc, že? To je najväčší dis podľa mňa slovenských, áno, slovenských politických strán, ktoré hejtujú Maďarov, tak postavili nám tú diaľnicu do Košíc konečne. A takže odporúčam sa určite zastaviť v
paralelnej poli z Košice, buď na nejakú udalosť, alebo dá sa tam asi po nejakej dohode aj prísť pozrieť. Zažijete tam, neviem presne čo, ale garantujem, že to spôsobí rozšírenie vedomia, lebo mne to teda spôsobilo dosť veľké rozšírenie vedomia, už len taká banálna vec ako dať si kávu, tak to prebiehalo takým spôsobom, že som to nezažil nikde inde. Skúšal som teda aj Hacker's Coffee, ktorá trvala asi 20 minút, a skúšal som aj nejaký veľmi zaujímavý ručný espresso nástroj, ktorý som vlastne nikde inde nevidel, takže určite odporúčam návštevu paralelnej poli z Košice. Áno, Hacker's Coffee, to je legendárna vec, na toto pozývame, určite treba vyskúšať, ale ako hovoríš, vyčleniť si minimálne 20 minút a nepoviem k tomu viac nič, pretože to treba prísť vyskúšať reálne, to, ináč by som znížil kvalitu tohto celého experience. Áno, ale výsledok je veľmi dobrý. Takže odporúčam aj zážitok, aj výsledok. Je to doslova, že Hacker's Coffee. Tak, dobre, super. Ďakujem ti, Michal, za tvoj čas a účasť tvoju v tomto podcaste. A pozdravujem všetkých. Majte sa pekne. Ja ďakujem za pozvanie. Do počutia.